So you're comfortable with the draft that you guys ended up with? Skid God Monkey. To je pravda, Oliver jde hrať Monkey Kinga vlastně. Hello guys, this is Skitter Monkey. Moon Meander used to be a teammate of Chaos Esports. Sum up for me what it's like having him as a teammate. Moon Meander is a very like high energy individual. Like he's very motivating, but like he's very emotional too, I think. And it can be like positive or negative. And I think like for me, like he fits the coach role at Tundra a lot because I think he'll energize him, and he's a really good drafter actually. So I think that helps him. Do you feel? I feel like the standard at this TI has been extremely high so far. Would you agree with that? Honestly, not really. I think a lot of teams, including us, aren't in their best form. Like I think teams, I don't know what it is. Like there's just something like it's not as clean anymore. Maybe that means the standard is high and it's more competitive. But I think like there's a lot of like unforced errors this TI I've seen, including from us. So Good heavens. Well, hopefully we won't see too many from your team today. And we're gonna send it over the casters now. That's OD and Fob. Take it away, chaps. OD je na maine s Fogdom jako možno ta najlegendárnejšia dvojka, ktorá vôbec do tej dvojky komentuje nejakú tú dotu a tí najlepší, ktorí to vôbec robia. Ja vás tu ale všetkých pekne krásne vítam na tom Match of the Day zápase. Náš slovenský chlapák bude mať v rukách vopičku, čo nie je najbežnejšia záležitosť u Falconov. Takisto nielen u nich, ale takisto sa vôbec nehrávajú úplne nejaké milí proste keríčka zrovna, ale proti Nightstalkerovi by to mohol byť celku dobrý devastačný gameplay. Ramze si nakoniec zobral to prehodenie dňa a noci, jo, čo tiež urobí možno mierny akoby chaos tej hre, ale bude tým pádom mať laning o mnoho krajší, zvládne možno Skitera akoby jakž tak žulázitovať Saksič. Medzi tým bude mať síce tú svoju position form Miranu, jo, ktorá jako funguje pre Tundrákov dobre. Tuto hru to bude ale skúška toho, či Ramzes bude mať impact na jeho offlaneovom hrdinovi. Môžu tam fully vybuffovať všetko. Weidmona už si tu vysoluje crit, just like that. Maurin mu rovno hodil tip, len tak. Krytíček si tu s žaluďmi. Už bere First Blood bez problémov. Jo, chcel som akurát naznačiť, že tam budú akoby tie buffy, že tam bude ten sustain, že Weidmon, tam bude mať potom nejaké tie sidekicky, aby sa tam Pure stále mohol držať. Otázka je, akého creepa ešte nájde Amar, ten začal dokonca s tým Infernal Bladeom, len aby tam mali lepší trade-off. Na mene teda je vedmenej matchup, ktorý sme tu mohli vidieť už aj back in the day, pekne Voker versus Malrino Puk. Za mňa veľmi vyrovnaný skill matchup, ktorom má podľa mňa ten Puk možno akoby miernu výhodu tým, že sa ale teraz hráva ten Voker viac na right click, je to samozrejme aj tak ten kvazvek. Aj tak si myslím, že Maurin by tu mal byť možno trošičku ahead. Zatiaľ je to tam akurát 8 creepov proti nejakým tým 6, 2 denaje k tomu pre Topsona. Tak vidíme ako tento tu, už teraz ako by som povedal u Topsona pomaly veterán, ako jo, a Maurin ako taký ten nový Miracle. No, Saksič má na vrchu problém, Skitter si príde po svojho bývalého teammatea, s ktorým vyhral TI. Saksič pocítil slovenskú opičiu silu, skúsi sa tu Ramzen ešte do opičky otočiť. Hamsi ale Oliver akurát ušetril nejaké tie hapečka, Mischiefom odíde pekne preč a už 2 killy Falconi majú, na každej sidelinke prišiel jeden. Popravde do zbierky by potreboval Malrin ešte zobrať solo kill a už by to vyzeralo podľa predstav. Amar medzi tým je samozrejme jeden z tých, ktorý bude najviac juglovať s Midaskou, ako to len ide na tom Doomovi. No ale teda samozrejme dáva jednoznačne zmysel. Pred 3. minútou už tu máme ale pre Falconov 1K Goldly teraz. Ja o top som podľa mňa nemá ako úplne shutdownu, ten Midani zďaleka bude snažiť sa to akurát teda nejak utradovať. A ten problém je, že Nightstalker síce akoby cez tento facet bude mať teraz lepší laning, tých prvých 5 minút má tam predsa len night time. Ja, má tam dokonca ako pekných 14 creepov a no, tento double creepu bohužiaľ ušiel. Jo, Oliver medzi tým tam ako zatiaľ na tých 14, ale nemá takisto žiadny struggle, nemôže ho tam možno úplne shutdownovať, ale za 2 minúty príde moment, keď tam Ramzes sa bude plížiť iba okolo. Jo, medzi tým tam väčšinou príde ten čas, keď tam potrebuje dofarmiť aspoň nejakú tú celú fejsku, aby tam niečo teda poriadne porobil. Oliver medzi tým takisto pôjde aj ten Early Oriented Orb of Corrosion čo najskôr. Len na ten ďalší bonusový slow spolu s tým Batriderom, jakmile tam nebude night time, tam sa nikto nebude hýbať, Saksič s lípami. Nie na tom ešte jakž takž, jo.
Tu ale treba počítať s tým, že Falcon je hlavne s Vopicou a Betrayderom. To sú hrdinovia, ktorí veľmi radi sa prejdú tou bránou a pôjdu dole niečo pozdraviť. Pekne to zdržal teraz kryt zadu s Bloodgranátom. Skúsil akurát Piura. Má výhodu, že tie žaludia predsa len do toho Windrunu ako by mu tam úplne damage nedajú, takže tam je celku AOK cez ten lifesteal sa teraz môže aspoň pekne vylifesteelovať pod tou vežou jakž tak s tým autoatakou. Amar už mu to tam ale nedáva len tak. Už tam začína aj denájovať a trošku to komplikovať. Darí sa zatiaľ sice tundrákom držať to creep equilibrium tam, kde to akoby tundráci potrebujú. Už ale príde tá creep wave pekne ďalej. Jo, má tam jeden game wide mode, aby to teraz mohol teoreticky vypulovať. Nám ide medzi tým a Topson reálne living on the edge 20% celú dobu. S Maurinom tam hrajú fakt heavy trading. A zatiaľ, čo sa týka Lázitov, 14 creepov pre Topsona je ako trošičku nevýhoda. Jo, Topson už ale teraz s Bracerom, s Wraithbandou, mal by ako Maurina ustáť, ale otázka, či ustáť bude stačiť. Ramze splňa zatiaľ tých svojich prvých 5 minút, kde by fakt ako s tým Night Stalkerom aby fakt ako absolútne nezastaviteľný, jo, keďže má rovno ten night time. Jo, za 20 sekúnd necelý už mu tam ale končí rovno ten night time a Ramzes bude mať pred sebou to horšie obdobie, kde až kým do 6, do nejakej tej 10. minúty sa tam bude môcť akurát tak dívať, ako si tu Oliver pôjde po jeden lázit za druhým. Základnú botičku už má, free farmy tam aj tak. Jo, Saxit zatiaľ tam predsa len nemá nejaké tie šipky, aby to mohol efektívne behať po lese, možno vypínať nejaké tie creepy. Už bude končiť tá noc, predlžená o pár sekúnd. Ramzes presne v tom čase, keď mu skončila noc, ho rozbehnú. Dokonalý timing od Falconov. Každý malý ždibíček proste robí rozdiel. Sneaking tam síce vyzeral ešte o tej veže nejaký ten podstatný damáž, ale Saxit si nemôže dovoliť tam ísť tradovať ďalej. Falconi budú vyhrávať 3-0 a začínajú zatiaľ veľmi stabilným spôsobom. Maurín má takisto pekne, nám ide akurát nachystané. No, pekne mu tam Topson teraz z diaľky akurát teraz zrušil ten jeden bottle pitíčkovský gameplay. Ale inak ako jednoznačne Maurín ustáva ten middle lepšie, 30 creepov, 6 denájov proti 22. Jo, má tam ale Topson o niečo ako viac dokonca denájov a tu šestku má o niečo skôr. Maurín už to tu ale dingne tesne pre tou 6. minutou, nakonec to bude ale na vrchu. Sneaking si teda ukradol aspoň regen, pôjde skúsiť Saxiča pekne vyhantiť, možno ho donútiť, aby dal aj ten posledný leap. No je celku podstatná vec, tie early leapy dostať z tej Mirany, aby si Davide nemohla úplne dovolovať, aby tam nemala úplne žiadny defenzívny playček k tomu. Saxage medzi tým tu prišiel zabiť creepa, bohužiaľ trafil toho malého satyra, on tam nemal vision, on to skúsil, ale trafil toho najmenšieho. Satyr Mindstealer teraz pre Saxage nebol úplne ten najlepší. Jo, momentálne sa ale darí Pureovi zabezpečovať aspoň tú free farmu dole. No, je pravda, predsa len s tými dvomi bracerami a už s tým jako sidekickom by ho Amar nemal ako vyhnať, aj keď veľmi pekne s tým manaburnom. Ja ho tam drží na nula mane, Pure teraz bude mať aspoň na ten jeden power shot, Amar sa tam ale rovno pôjde do Widemona otočiť. Ten port už teraz nezruší, ale Amar tam pôjde 1v2 do nich. No, tundráci vymysleli gang, ale Amar má absolútne chill mod. Už tam Pureovi zase pôjde na ten manaburn. Chudák Pure, tu bude veľmi smutný kryt medzi tým. Šiel zabezpečiť akurát nejakú tú vyzdobrnu, preto ho tam tundráci chceli akurát stihnúť. Na druhej strane to mal teda zabezpečené Saxage tentokrát. Trafí to veľkého satyra aspoň. No, medzi tým teda Ramzes fakt ako už od tej 5. minúty 15. sekundy, jo, tým, že proste predsa len tá noc je ešte ako predĺžená o tých 15 sekúnd, jo, teraz bude veľmi dlho čakať, jo, chce ísť dokonca blinku z prvej. Jo, šetrí tam akurát skill pointy, nájdený, ale bude ďalší, nejaký support. Widemon vychytaný, trojica Falconov tu prišla, dokonca Sneaking sa tu prišiel nasťahovať, pretože guess what, Oliver tam nepotrebuje absolútne žiadnu pomoc momentálne, Ramzes teraz tam bude mať tú waveu, ktorú si môže odtiahnuť. Vyzerá, že Oliver tam chvíľku rozmýšľal, že tiež pôjde na gang dole, ale tam nie nikoho gangnuť. Jo, tam Pure je pekne vyhnaný už dávno domov, Widemon tam umrel a vyzerá, že skôr Crit bude chce ísť možno ako pozdraviť cez tú bránu. Jo, zas sa tu bojuje ale o runu, Topson sa pôjde skúsiť do Sneakinga otočiť, je tu takisto aj Pure z tej báze, Dreamcoila tam bude síce na dvoch, Sneaking by nemal z tohoto odísť živý, ale teraz prišiel Crit s neskutočným Freeman Bushwackom, Oliver je tu tiež, bude to tá aktívna vopička, vybrali si kluci Pura, pekná šipka tam, Maurina ešte na chvíľku zdržala, ale tu Oliver, stačí jeden hit s tým Orbo Venomom a mohlo by to byť enough, Widemon to na chvíľku ale ešte stihol zastaviť, Amar tu prichádza ale s Doomom, keby náhodou
teda nemá ani skill nuty, ani ho nepotrebuje. Mana Burnom si tam last hitou Weidmona bez problémů. Dokonce za malý moment budeme mít připravené prvé dramy na Doomovi, dokonce ještě před Midaskou. Tu si Amar podle mě přesně uvědomuje, že tu už se hrají velké věci. Pure se ale ukázal dole. Teraz tam akurát prežil celý ten engage, on nešel back, on tam přišel vyfarmit ty dva creepy Pure. Ten by tam chcel do očetu vypisovat možno nějaký carry diff, ale já myslím, že carry difference teraz pozná. Oliver Lepko bere killing spree, 7-1, dominancia pokračuje od Falconov. Sneaking teraz vyžral akurát teda na vrchu jeden Genjík, to bylo to prvé použité účko, ten Dark Ascension. Jo, ale stále, za chvilku to tam Ramzesovi skončí, jsou tam tundráci teda v trojici, aby stihli aspoň zapušovat možná jakoby tu tier jednotku, čo nejefektivnější, jako tohle pojde, protože len cestě buffy, z ty alakrity by to mohlo jíst. Jo, dole nemají taky rýchly tower push Falconi. Jo, Amar nakonec ale jde portit sám na ten top, ten se cítí nezničitelně, najde tam nakonec Doom, právě na toho Vokra. Amar, tam ale nebude mít podle mě damage, aby toho Vokra úplně dorazil, každopádně single-handedly tu akurát obránil tu vežu. Jo, do toho tam byl ještě vybraný Saksič, takže i když ten Voker nakonec nebude dead, jo, top som teraz bude jako spokojný, že minimálně další dvě minuty tam žádný Doom nemůže prísť. Jo, dokonce ještě TP-ka a smiley face tam pěkně Topsonovi. Ne, vyzerá, že nenápadně bych chtěl prísť na teraz tam prešiel, ale okolo veže. Oh, tam prišli hneď pingy Topson. Tam teraz mal problém s puffingom a nakonec na staré kolena sa tam tako prezradil trošičku. Chce tu prerotovať ďalej, oni by tu chceli možno nájsť niekde Malrine, ktorý tam bol pred tým low. Ten ale zodpovedne pekne pôjde domov sa doplniť. Jo, nakonec si tu nechajú teda túto jednu Weidmanovskú deep wardu k tomu. Jo, Krid medzi tým akurát tom chcel depušovať, tu je jasné, že už Ramzes má zase svoj night time, zase môže byť online. Dokonca ta stovku bude mať Blink, aby to tam začínal rozbíjať, tie jeho silency budú musieť byť velice impactful. Jo, Nightstalker som nevidel od tej doby, čo mu vedmenej ten Dark Ascension už neresetuje toto celé, pekný snipe od Pura, teraz ale Amara zabije. Do Topsona príde celá otočka ešte s jeho skiterovským Wukongom, ale Pure ten medzi tým ich akurát odohnal preč, dobre ho tu ale chytil Krid. Dream Coila príde takisto, Oliver sice nebude mať to účko, Maurin tam bude low, ale už skončil ten focus fire. Maurin sa pôjde zahrať len a len s Purom, ktorý síce tentokrát zdrhne. Ale Weidmon z tohoto padne, Vardy z toho padnú obidve pekne. To našli Falconi, to bol trošku misplay, nedat tu Vardu jakoby ďalej, aby to nevidela ta default centrina na vrchu. Každopádne po 11. minúte ostáva teda 2000-ový gold lead Falconom. Jo, videli tam ale tundráci ten stečík. Jo, myslím si, že Purika tam svrbí prst, že by tam s tým ďalším focus firem podľa mňa možno chceli stýlnuť nejaké tie stečíky k tomu. Už tu ale aj Sneaking nachystal tento Deep Vision. Jo, Topson sa tu pôjde prejsť, ale nenápadne zase v invize. No, vyzerá, že pôjde rovno teda Bracer into Mage Slayer, že ten jeho right click invoker build, aby tam mal aj trošku survivu, trošku magic resistancu k tomu. Každopádne po laning phase top of the CS je stále Amar, by the way, ten urobil teda dramy predtým, dokonca sa tuto vykašľal aj na Midasku, čo je normálne nemysliteľná záležitosť, ale možno vie, že musia mečovať to tempo, že Ramzes bude chcieť nabíjať s tou jeho čerstvou blinkou, nabehnú tam akurát do sneaking a ten chcel postekovať kempíčky. Tu si ho ale tundráci našli. Tuto vymysleli dobre. Jo, teraz bude mať Ramzes fakt ako priestor. Zase ďalšie minimálne tu 3 minúty niečo vymýšľať s tou blinkou. Už to hlavne aj bez toho night timeu jakž takž ide. Jo, tu aj tá Oliverová vopička teraz bude podľa mňa celku zraniteľná. Dokonca tu Oliver ani nepôjde ten typický nejaký Gleipnir alebo Maelstrom build. Pôjde skôr ten fight build. Orb of Corrosion into Echo Saber. Jo, build, kde musia potom ale vychádzať tie fighty. Jo, Maurin, medzi tým ale nám ide nachystá akurát teda Topsona, ten sa schoval dobre do invizu a Mare už tu ale má prichystaný Doom. Sneaking už tam nemusí dávať dokonca na Topsona ani to laso, Krit tu ešte prežije na tom jednom HP, tak ne. Ramzes tam takhle ešte príde dozadu, laso zabezpečilo kill na Saksičovi. Ramzes je ale ten, ktorý sa teraz potrebuje šprintom z tejto šlamastiky dostať. Oliver mu ešte pôjde Orb of Corrosionom toto celé skomplikovať, ale Ramzes je moc rýchly, aby sa k nemu Falconovci teraz mohli dostať. Aspoň ten jeden trade-off kill na Krytovi mali. Falconovci každopádne môžu ísť po objektív. Jo, jako Ramzes je schopný tam stále, ale podľa mňa udefovať ten Doom. Tentokrát ale úspešne použitý práve na shutdown minimálne Topsoniča. Jo, Kryt vyzerá, že túto hru teda pôjde do Forsky z prvej. Každopádne tie jeho bushwhacky zatiaľ sú neskutočne impactful.
No, Oliver tým, že jde fighting build a ty fighty zatím jako vycházejí. Tundraci nemají před sebou žádný snowball, vyzerá, že by tu chtěli pozdravit právě Pura, to je ale celou dobu jabbait. Ramzes Osaxi, čo tam celou dobu čekají, vybrali si právě kryta, support kill je pro nich jednodušší, Weidmon přijde těž, ještě pekný šeklo od Pura, zastavil aj Skittera so sneakingom a tu neurobia už Falconovci nič, pekně tam Skitter vydodžoval celou tu skvadru, vyskočil od nich, tam jediné, s čím se musí muset vystačit tundráci, je sneaking, ale ten padne 100%. Pred 14. minutou sa tundráci začínajú doťahovať, čo sa týka netvortu, čo sa týka killov. Jo, je tu predsa len takéto tiché vždycky obdobie, kde keď je použitý Doom, jo, OK, sú možno ako Falconovci trochu nebezpeční. Jo, ale Amar predsa len aj cinká o niečo menej a zároveň tam není ani ten blink, aby tam ako prekvapivo prišiel. Podstatnejšie ale, že s tou jeho mana aurou, jo, on ide urobiť očividne šivu, čo najskôr, ako to len pôjde. Jo, v tejto hre mi príde, že fakt jako nějaký nullifier by se jako neskôr určitě hodil. No, samozřejmě to tam Oliver možná jako nějaký třetí, čtvrtý a ten by to tam jako velice rád vytěhl, ne že ne. Jo, zatím je ta hra ale velmi, velmi vyrovnaná na obi dvou stranách. Snowball se neděje, ale cestou Night Stalkera. Jo, vyzerá, že Ramzes tam půjde, ale rovno ten ultra zodpovědný build pravděpodobně na Blinku into BKB proti Dreamcoilám, to je tak jako celku nutně potřebuje, jo, ten Doom stále bude trochu nebezpečný, stále tam bude nějaké to laso. Jo, tuto hru obidve ty Position 4, Supporterony, i Crit s Hoodwinkovou, i Mirana v Saxičových rukách budu mít jako neskôr ten potenciál se jako premenit na takéto secondary carry. No, tu Saxič teraz odhalil sice trojicu, Falconovci nakonec nebudu schopni úplně nějak chytit. Jo, pekně aspoň tam Saxič robí teraz prácu, ale už tu Vardu vyčmuchali. Už tu Falconi vědí, že toto bylo nějaké divné, jak se tam Saxič otočil, to jako, jo, to by bez Visionu nešlo. Rovno se zbavili teda tej Vardy a instantně přichází Smoke. Toto na Falconově vždycky je úplně nádherné vidět, jak tam oni se snaží hrát extrémně rychlou dotu, kde ani sekundičku se nesnaží vejsnout. Jo, a do toho teda uvidíme, či si vyberu nějaký správný target, jdu akurát dole, kde to mají defenzivně zavarděné tundráci. Smoke samozřejmě ale neodhalí a Topson v invize, tu najde teraz Amara, ale ten sám nemá dusty. Oh, Topson teraz dokonale. Typol akurát Amara za to, že nenosí dusty v takomto engagemente zrovna toho jediného invizového chlapečka. Tam našli spoza stromov. Jo, medzi tým tu Weidmon ide na nejaký ako zase nenápadný výlet, pripravil tam akurát teda očividne tento Deep Vision, už zodpovedne presne mimo toho rangeu, aby keď tam ako pristala sentrina, aby tam stále ostal. Jo, a to je veľmi dôležitá Varda, ktorú tam Weidmon už akoby dopredu premýšľa, pretože dole bude ten rush ďalšie tie 4 minúty stáť a presne aj jeden aj druhý tým. Jo, by si ho potom ako možno chceli zobrať. Smoke ale jdu vyzkoušet první tundráci. Ramze sice nebude mít noc ani zďaleka, má tam ale Dark Ascension, takže si tu noc může stále vytvořit. No, vyzerá, že bude chtít jít z Bekabo into Midas, čo je zaujímavý build teda na tom Night Stalkerovi, povedzme, ale dobré. Jo, mezi tím ten Smoke teda nakonec akurát bol na to, aby presunul sa svoje tělo na spodnú stranu a vyfarmil tuto nějakých žaludov, zobral ten enemy watcher. Zase ale ďalší smoke idú skúsiť Falconi, ten predtým nevyšiel. Saxiča teraz ale môžu ísť nájsť, laso tentokrát. Oliver tam rozsekne zase svojmu kamarádovi ksicht. A pred 17. minútou sa tu konečne Falconi môžu ísť opred do tej dôležitej týr jednotky. No, Glyfíček tu samozrejme na tundráckej strane nie je, Falconi bez problémov urubú aj ten objektív. No, aj keď na to museli dať dva smoky za sebou, tak nakoniec ten opener prišiel, tundráci ale vyzerajú, že sú schopní teraz ísť, tu možno setupnúť nejaký fight. Jo, Pure sa rozhodol ísť takisto akoby ten rýchlejší build na Maelstrom into BKB. Nájdený tam ale bude ako prvý Maurin, shackle shot ale vydodžoval. A Maurin to pôjde otočiť akurát do samotného Weidmona. Sneaking tam ešte skáče dopredu, aj keď nemá to laso. Oliver tu ale pripraví ešte ten Wukong's Command, Focus Fire. Tam zatiaľ ešte nezabíja všetkých, Saxič to tam sice ako nabuffoval pekne Oliver, ale teraz už nemá ísť kde. Pure to sice pekne zabil, ale Amar sa postará o to, že Pure by nemal ísť nikde. Ramzes tu ale prichádza do radu a celá tá backlinka od týmu Falcon Scramble. Tundráci môžu čistiť. Aspoň, že Amar sa postaral o to, že Pure pekne vytíká. Aspoň ten jeden carry kill sa podaril. Každopádne oveľa lepší trade-off je tam pre tundrákov a ešte si dokonca nájdu aj Amara. Ten nemôže ani portiť z tejto šlamastiky. Amar nepôjde proste absolútne nikde. Weidmon tam príde ako ďalší. Ešte nenápadná pauza od Ramzesa.
admin talking, aha, dobrý. Dobré, OK. Každopádně po 18. minutě Tundra eSports. Fakt neskutočným spôsobom. Raz získavajú 4 kily, celé to tempo bude v ich rukách. A Ramzes ide celému svetu ukázať, že možno nebude Ramdog, keď nemá v rukách jeho Marza. Jo, Falconovci tuto game 1 fakt banmi reálne len a len fokusovali to, aby Ramzes musel hrať nejakého off-meta panáčka. Vymyslel si tam toho Nightstalkera a ten zatiaľ funguje veľmi dobre. Jo, to nie je vôbec jednoduché v tejto mete tam zahrať Nightstalkera, aby tam bol reálne efektívny, teraz ho tam ale vidia pod Vardou a už si po ňoho prídu. Oliver bude schopný to s tým Shardom rovno setupnúť, s Echo Sabrom to tam bude mať tiež, pripraviť to kryt a Oliver spolu s krytom, to je kombinácia, ktorá velice rada Ramzesa akurát očividne poníži trošku. Sneaking hantí medzi tým a myslím, že tam videli predtým Whitemona, už ho zahliadol. Nemá manu na to, aby mu vyťahol to laso, teraz konečne mu prišla ta mana. No, z tých spelov od Whitemona, z tej sticky tam Sneaking mal dosť. No aj keď to vyzeralo zaujímavo, Whitemon sa skúsi denajnúť od tie creepy. Amar počkal. Po 19. minúte teda ďalší kill pre Falconov a už keď to vyzeralo, že tu tundráci chytili to tempíčko. Zase sa Falconi pekne. Jo, cez reálne túto jednu vardu. Jo, cez túto jednu obsečku teda k tomu. Jo, tak tam cez ten Vision zrazu budú dosť intenzívne tundráci zastavení. Jo, tam bol spomalený aj ten Ramzesov BKB timing momentálne. Jo, jemu tam chýbalo reálne 500 viek do toho, zraz mu zase bude chýbať 800 viek, jo. Sice mu za chvíľku začne ten night time, ale reálne bez tej smrte by to do toho night timeu už do BKBu mal, všetko to bude zase trochu delaynuté. Jo, musíme ale počítať s tým, že tundráci budú fakt ako scalovať, čím tá hra bude ďalej, brutálne. Jo, akože nie sú tam síce zatiaľ žiadne úplne veľké greedy midasky, ale proste keď si tam naspočítame všetky tie buffy, je za chvíľku Whitemon bude mať aj celý Solar Crest. Jo, do toho tam bude tá mega efektívna Alakrita. Jo, do toho tam máme sidekick na ten lifesteal navíc. Jo, tam môžu pribudnúť ešte nejaké Vladimíry samozrejme a podobné. Dramy má samozrejme Saksič. Tá Solar Flare. Jo, tam pridá extrémne moc damage, za chvíľku dvojková. A mám pocit, že tundráci jednoznačne touto hrou môžu scalovať lepšie. Je tu ale ten X-faktor, že samozrejme ako hrnúť sa do late gameu proti Doomovi tiež nie je možno príjemné. Tiež proti Maurinovskému Pukovi skúšať late game. Ten túto hru, by the way, si urobil nakoniec po Witchblade forsku miesto Blinky. Jo, reálne si zabezpečiť akurát to, aby mu nemohol Ramzes skočiť na Gebulu a zabiť ho. Jo, presne preto, tam je tá forska nachystaná nielen pre neho, ale aj pre kamarádov. No, Falconovci teraz ale idú skúsiť nejaký smoke gang, vyskenovali tam position, našli si tam Whitemona, na to nechcú momentálne dávať laso, ale nakoniec to tam sneaking dá. Tu Pure, ale vymyslel síce pekný shackle shot na dvoch, bude musieť dávať to BKB, nakoniec mu to teraz zobráni možno ten život pred Doomom do backlinky, ale prišiel teraz akurát Ramzes, Oliver sa do ňoho ale rovno pôjde otočiť, Thompson sa postaral o kryta krásne, Hunt pôjde pokračovať práve na Amara, Maurin, no na chvíľku zastaví, Amar bude schopný prežiť, Oliver, tam Ramzes Sovi urobil zo života peklo, nepustil ho do toho fajtu, ale tu ešte bude mať Maurin možno dosť intenzívny problém, nakoniec to ešte vytočoval na ten posledný moment, Thompson za Lakritou tu right klikuje síce všetkých, ale Oliver to tu čistí jedného za druhým, Ramzes sa teraz ale do ňoho môže otočiť, že tam Oliver úplne absolútne sám, teraz tam príde ešte to tornádo, tým už mu prichádza tiež, Oliver potrebuje lifesteal, lifesteal nesíde pro tú čas, teraz tu môže Ramzes ešte s tým BKB pohantiť aj samotného Amara ten v prasátku, s tým speedom, nehovorte mi, že bude schopný ešte odísť, ne, Ramzes si nakoniec vyčistí double kill, celkovo sú to 4 killy, no celkovo je to team wipe, pretože crit sa len a len spavnul. No a zrazu z team wipeu si teda Falconi na druhej strane zobrali len a len 3 killy, zabili tam ale predsa len aj Pura, jo, ale Ramzes si zase po tom čerstvom BKB, jo, teraz môže za odmenu odniesť, dokud sa možno nejakú tú midasku, možno nejaký ten scaling na tom Nightstalkerovi tam reálne aj bude pokračovať. No a do toho tundráci môžu byť viac než spokojní. Jo, najviac hlavne rozdal podľa mňa presne Thompson, 4800 damage. Tam stál proste v strede tom fightu s tou Hurricane, a odraz predtým ešte s tou Dragonlancom, nie úplne celou Hurricane Pikeou, ale s tou Mage Slayerou. Ja proste len klikal do nich pravým. Jo, tam dokonale podľa mňa Skitter zahral ten fight, postaral sa o to, aby Ramzes nemohol s tým prvým náskokom tam žiadnu tú backlinku disruptnúť. Postaral sa o neho, potom sa postaral aj o dorazenie toho double killu. Jo, teraz má dokonca už aj rozložené ako pekne to BKB.
konečně 9 sekundové, musel rozložit ten Echo Saber, takže celkovo jako ten damage output, jo, ten čas, kým si tam prostě to jingu, jo, to prostě trvá, jo, tu jako musí a ostatní chlapci urobit prácu těž. A všetky ty najdôležitejšie dve BKB na Windy a Nightstalkerovi, prostě tundráci majú teraz čas. Jo, už tam Ramzes bude mať goldy fakt reálne na toto, počkať tu Olivar medzi tým niečo našiel, to BKB bude mať ready, otočí sa rovno do Widemona, Sunstrike mu tam nejaký ten damage zobere, nakoniec tam Pure ale tiež využil ten jeho Focus Fire, pekne teraz ale Pure zachránil Widemona, vyžral miesto neho to ulti a tu Ramzes vyzerá, že bude chcieť ísť na nejaké to druhé kolo, pekne Maurin vydodžoval ten prvotný engage, Ramzes nemá momentálne úplne na koho naskočiť, beží tam, chce setupnúť aspoň niečo, Crit by mohol byť ten easy target, ten už má ale presne ďalšiu forsku pripravenú. Jo, tá tretia forska tam za 5 kilov Falconov bude. A vyzerá, že well, nakoniec si tu Ramzes s tým jeho účkom nenájde teda absolútne nič. Tundráci budú musieť vybekovať preč. Jo, vymenili si tam vedbenej účka, nejaké tie BKB navíc. Vedia, že Oliver hlavne teraz bez BKB v Wukongu tam bude ako celku polovičný. A očividne to pôjdu tundráci využiť. A my je na druhej strane síce nejaký Dreamcoil, je tam Doom, ale tundráci už idú pekne na nejaký hunt. Falcony sa tu ale držia pohromade. OK, Crit teraz už vie, že tam musí byť Thompson, odhalilo velice pekne, Widemon tam síce naskočí dozadu Amar, ale Silence to tý, Ramzes to zahral dobre, Doom tam nemá Amar ako vyhodiť. Medzi tým Widemon ale zabitý v backlinke, tundráci sa rozhodli backovať preč, Pure už tam predsa len používal to účko tiež, tu prichádza ale Lasso, Thompson nevideť, Oliver je tu tiež, Tornado Thompsonovi nezíska absolútne nič. Falconovci ukazujú, že môžu byť chlapci behind, že Oliver nemusí byť top of the network, dáva 395 a Paul Greedy aj temo. Ale už má aspoň ten svoj Echo Saybridge, môže ísť ešte predsa len po Pure, dokud sa mu ukradne aj tú Illusion Rune ešte k tomu. Pure musí rozmýšľať, či chce BKB portiť domov a nakoniec bude portiť domov. Dobre, ešte si zachránil tentokrát prdel. Jo, možno akoby si nebol vedomý toho, či tam akoby bolo to laso použité, samozrejme, že bolo. Nachádzame sa ale v 25. minúte, kde ten Roshan, jo, normálne akoby teraz tu by to bolo presne akoby na tej spodnej strane, ale tým, že tie časy sú prehodené kvôli tomu Nightstalkerovi. Jo, tu máme pekne Rošinka, pripraveného na dire strane. Jo, Ramzesovi teraz skončí ten nighttime, Rošíček už si dá svoju cestu pekne naspäť dole a na tých 5 minút bude samozrejme na tej Radiant strane, čo pre tundrákov je tá lepšia vec, ale chceli predtým možno vyhrať ten fight, ktorý vyhrali práve Falcony. No ale tam panišli konečne Thompsona, ktorý už takisto podľa mňa pochopil, že OK, keď tam chce stáť a klikať pravým, tam bez toho BKB to úplne nepôjde. Sneaking teraz ale s Maurinom tu nabehli akurát do samotného Saxiča, pekne to zastavil na chvíľku, Widemon snaží sa tam ešte Saxičovi zachrániť, prdel ten ale z Dreamcoilu, neodíde nikde, Amar ho popáli tesne, nestihol dať Doom Ramzesovi. Aj tak ale obidvaja supporti od tundrákov padajú, Amar by velice rád ešte pohantil niečo ďalšie bez blinky, tam Ramzes dobre teraz sa tu schoval, aby ho nemohli nájsť. Má tam aj Gem, vie, že ho tam nemôžu teraz momentálne vidieť, Oliver mu tam ale skoro omylom naskočil na hlavu a Ramzesovi hlavne za chvíľku bude končiť to účko, on nebude mať nighttime brzde, on nebude 100 sekúnd môcť robiť absolútne nič. Jo, tu ako teraz môžu ísť Falconi podľa mňa si robiť hocičo, čo len chcú po mape. Jo, Ramzesovi teraz skončí Dark Ascension a bude z neho absolútny Daywalker. No a nám ide medzi tým je vyťahnutý Pure, má tam síce BKB a TP out tu, ale dostane chlapec Doom. O, má tam ešte trošku HPček na rozdávanie. No, ten Doom by nemusel stačiť, aby ho zabil, aj keď to bude tesné, to bude o, 10 HP! Velice tesné. Ale Pure bude žiť. Oliver medzi tým, akoby po tej šarde samozrejme, už konečne príde na rad nejaký ten damage item. Ja osobne som akoby predpokladal, že tam Oliver možno bude chcieť urobiť čo najskôr nejaké to MKB, aby tam mali answer nielen na to, že tam je predsa len tá Vinda s tým Vindranom. Ale ten Nightstalkeríček, ten už ako, není kvôli tomu zase taký ako obrovský problém, to bolo skôr kedysi. Jo, tu ale tundráci. Teraz idú zase skúšať možno nejaké moves na Thompsonovi, ne? Ten si tam urobil akurát Invisom nejakú nenápadnú skratku teraz do lesa. Jo, už tam pôjde Ramzes teda aspoň s tým gemom toto celé skontrolovať. Vedia podľa mňa ale tundráci, že teraz ako môžu ísť len farmiť a zdržovať. Pure sa tu na chvíľku teda ukáže na tej midovej linke.
Tam sú pripravení, ale Falconi v smoku, Malrin už tu čaká. Už samozrejme s Blinkou, aby tam niečo setupol, Sneaking. Bude ten prvý, ktorý tam pôjde setupnúť, tam si akurát Tundráci dali smoke. Sneaking im ide rovno do zadku. Á, toto pre Tundrákov môže byť surprise. Oni samozrejme nevedia teraz úplne Falconi, kde sa celý tým Tundra eSports nachádza, ale well, mali tam túto vardu, ten smoke podľa mňa aj zahliadli. A nakonec Falconi ale ten svoj smoke už nemajú, nepôjdu to tam úplne riskovať, aby prešli napríklad pod nejakou takouto vardou. Nakonec si tam ale niečo našli, našli tam akurát Kerita, toho prekvapia, roztrhajú a do toho si vedbere Tundráci tým pádom môžu zobrať ďalší objektív v podobe toho Tormentra zdarma. OK, zrazu si zobrali Kerita plus tých 1400 goldov k tomu. Jo, hlavne Topsonovi ešte k tomu vyfarmili ten shard. Ten element toho, že Saksic už si sám ten shard kupoval. Jo, Weidmon. Jo, ten to mal myslím, že z toho prvého Tormentra. Jo, Tundráci zrazu majú veľmi pekne setupnutý čas na Roshana, aj keď nemajú night time. Jo, už tam predsa len majú aj ten Dark Ascension, toto reálne potrebovali teraz Falconi. Tam dole im nevyšiel ten jeden smoke buff viac menej. A Tundráci za to budú mať teraz reálne celého Rosha. Pure bude mať tým pádom dva životy, už tam nebude úplne living on the edge. Jo, ste len tak na začiatok fightu. No a zrazu sa nachádzame v momente, kde Falconi nemajú túto hru, teda ani zďaleka plne pod kontrolou. Topson tu medzi tým ešte s Invizom na pána Hantí, mohol by tu nájsť práve Sneakinga. Pôjde ho Forskou skúsiť, Tornado ale trafené nebude, Sneaking bude schopný aspoň na chvíľku žiť. Forsku už ale dával Ramzes nakoniec, aj keď sa snaží ho vyčejsovať, ako sa len dá. Sneaking, single-handedly. Teraz nadžebejtil zase ten Dark Ascension k tomu. Jo, Ramzesovi zase teda akoby úplne nevidie ten bonusový damage, aby tam niečo pohytoval, možno si tu môže teda niečo kliknúť pravým. Jo, vie ale, pekne Ramzes, čo je podstatné, čo sa týka itemizácie. Ja už tam rovno pôjde na pána, ten Nullifier, vykašľal sa našťastie na tie midasky. Jo, reálne za tých 800 goldov bude mať dokončený celý Nullifier a potom, už ako aj keď tam pribudnú možno nejaké aurie, nejaký Crimson Guard k tomu, jo, tam nemajú síce úplne tú itemizáciu, akoby Falconi, že by to bolo tak super nutné. Ale minimálne cez ten Crimson Guard sa dostanú oveľa jednoduchšie. No, oveľa jednoduchšie to proste bude môcť roztrhať Pure. Jo, nabuffovaný, tu ale prichádzajú Falconi na nejaký smoke move. Vardu tam majú, vidia tam Pura. Ten bude mať síce Aegis ten prvý život. Nakoniec tam ale Pure popne rovno to BKB. Na druhý život to síce úplne nebude mať. EMP tam nepríjemne. Oliverovi zoberie vezmene 80% money. Jo, tu ale nakonec Tundráci vezmene vymenili to BKB na Pure za, no, nejaký ten mana management od Skittera. Ten má ale pripravený už aspoň ten čerstvý dezolátor, jo. Už aj ten jeho Wukong's Command, už aj ten jeho damage output bude, jo, dosť väčší. No, ideálne by mu tam samozrejme svedčal ešte nejaký bonusový armor z nejakých tých killov. Tú výhodu stále teraz budú mať Tundráci. Ešte na minútu, teda na 3 minúty 20. Tam budú mať samozrejme prichystaný rovno. Jo, ten tučný Aegis na Pure-ovi. Bejkabo síce nebude mať úplne 55, ale presne na to je podstatný ten Aegis. Jo, budem tam samozrejme vyfarmiť ešte nejaké tie enemy triangly do toho. Jo, vyzerá, že už tam má aj ten Paladin Sword dropnutý. Jo, tam nestačí, že tam majú už ten Solar Crest, už tu Alakritu, už tu tie buffy pomaly isto prídu. Solar Flareu nebudú dávať, ale Pure už teraz, ako je pomaly monštrum popredí. Takto presne Tundráci to chcú hrať, takzvaný 4 Protect 1, jo, všetko na Pure-ovi. Jo, pekná práca teraz od Falconov, aby tu pekne síce vypli tú midovú waveu, ale tam aj tak tá vežička proste padne na ten damage. Tam ani nepotrebujú creep waveu Tundráci. Ten damage output je proste overwhelming a Falconi toto nemajú úplne ako efektívne zdržovať. Pôjdu si tu jednoducho Tundráci aj po tú ďalšiu tier 2. Medzi tým Falconovci síce zoberú aspoň jeden trade-off na tej opačnej strane. Teraz ale majú pred sebou ten decision, že čo najskôr backnúť preč, byť ready na defovanie báze. No, alebo či tu skúšať ešte nejaké moves. Oh, Oliver tu neskontroloval, či tu je tá Wisdom runa, tá tam bola, aby mu zrovna dingla nejaký level 20, ktorý nie je od veci. Vyzerá to, že Tundráci tu budú vyčkávať, vybrali si práve Amara, ten má to jeho 9 sekundové BKB, nechcelo dávať, stratil ale tým pádom celú manu, nevyhodí v tomto fajte nič, ak mu tam kamarádi niečo nedoplnia. Pure tu ale prichádza s tým lifestylom, už pekne focus fireom ich odohnať preč. Katapult dostane dokonca Alakritu len, aby to bolo pušované čo najefektívnejšie, ako sa len dá. Nakoniec ten katapult ale hneď potom skape. To, čo by malo byť nebezpečné, jo, ešte tu Saksic pekne normálne šipkami tu bráni tú vardu. Oni vedia o nej Falconi. Sneaking teraz tam príde rovno sa tej vardy finally teda zbaviť. Jo, to nebezpečné, ale príchodom na high ground pre Tundrákov bude samozrejme to Blink Lasso s Forskou.
Ten najhorší čas samozřejmě, ale musí prečkat ještě minutu 20. Pure ještě stále má ty dva životy, už má dokonce i ten trojkový focus fire, takže pak jako to tam může dávat medvědy na cooldown, protože doma každých 30 sekund k tomu. Jo, Topson Medvedev samozřejmě už nějakou tu dobu má těž, 9 sekundové BKB na Ramzesovi. Už máme nullifier. Takže nielen ten jeho damage output a scaling bude obrovský. No, s tím Dark Ascension dostane ještě těch plus 150 damage. Jo, to bude zrazu chunkovat. No, otázka, či na to Falcony budou teraz momentálně připravený, akorát Krejt se tu půjde starat do ten defense bázy. Mezi tím celý tým Falcons akorát se snaží farmit čo nejefektivnější. Počítají s tím, že tundráci tam teraz nepůjdu úplně komitnout do tej báze plně. Jo, drží tam Glyph, keby náhodou přece len. A tundráci nakonec se tu zbavili dokonce i tej Sentreny, možno teda trochu prezradili, že by tam mohl být Vision. Jo, tu se ale Falcony momentálně nemají jako dostať. Aegis bude končit za 28 sekund, už je tam ale celá Linkena od Pura. Už zabezpečil, že ani tuto mistr Amar nemá jako vyhodit ten Doom len tak. Raz mu tam vymyslel ještě velice pěkný šekl iba pre divákov, pozdravit ho tam půjde Aymal Reelen, aby se nepovedalo. No, jak je tam Purik, dostal nějaký casualný damage dozadu. Já myslím, že teraz přijde ten čas, kde si po Linkeně půjde robit ty velké kryty, po případě nějaký ten satanáš, nevím, či jakoby při tom množstve damageu tam jako chce něco jiné. No, konečně tu teda přišli Falconi devardnout, tak jako jsem hovoril, tam trošku prezradili jakoby tým devardom, že tam jako bude Vision, a i tak by to pravděpodobně přišli zkontrolovat. No ale po 34. Jo, tundráci mají sice 2000 lead, ale už nemají Aegis. Jo, už je tam iba jeden život na Pureovi. Sneaking se tu teraz přijde prejsť. Visionom odhalí teraz Ramzesa spolu s Pureom aspoň na malý moment. Okolo toho Visionu sa tu chcú držať teraz Falconi. Tu je ich zóna, kde to chcú engagenuť. Jo, už aj Oliver sa dostal dokonca k tomu levelu 20 na ten efektívnejší Boundless. Jo, do toho jako, ale přece len si musia veľmi cautiously vybrať, čo chcú ísť robiť. Jo, zostak si často sami, samozrejme takisto už pomalinky začne stávať to ďalšie semi-carry. Nože tam minimálne Dragonlance k tomu. Weidmann tam poslal nakonec kurýra na scout, aby zjistil, či tam je Vision. Kurýr teda bude ale instantně zničený. Šipečka tu letí sice toxická, ta nese tam mě sice nič, Topson tu ale čaká na engage, vybral si právě Amara, lasso, ale nakonec bude na Topsona od Stakinga vychytané dobré, tam Amar nakonec ten Doom vyhodil rovno do Topsona, ale myslím, že Pure právě s tou Linkenou to absolutně zahral na Lorda, on to vyžral právě na něm, Maori na to tým pádom zaplatí životom, bude moci sice ještě buyback, ale to celá falkonská backlinka se rozplývá, Pure s Linkenom na Topsona, tu vyhrál tento možno, najvěc decisive fight, a po 35. minutě tu Tundra eSports tu jsi dneska po upset Ramzesovi očividně, můžete zabanovat aj maminu, ale ten už s Pureom se budu cítit, tu očekávám do očetu možno aj nějaký ten carry diff, tu po 35. minutě můžu jít tundráci po GG push, ten nabuffovaný Mr. Topson a hlavně ta Linkena, aby vyžrali ten Doom tou Linkenou. Neskutočne krásny play, team play od Pura. Zachránil tam Topsonovi prdel, možno zachránil aj celý fight, ale tundráci jednoznačne majú game one v rukách. Falconovcom sa to rozplynulo pred očami. A po 36. minúte máme game one, možno rozhodnutú. Glyph to ešte skúsi trochu spomaliť tu, ale Pur pôjde dajvnúť aj fontánu. GG tu musí prísť. Tundra eSports zvládli, teda oveľa lepšie, túto samotnú game number one. A absolutně potvrdili ty moje včerajšie slova, dámy a páni. Ty moje včerajšie slova, které prostě jsem tu jako opakoval xkrát. A to bylo, že tým Falcons jsou tým, který potřebují prvou hru jakoby dost intenzivně kalibračnou. Jo, oni jsou tým, který musí hrát celou BO3 plnou. A proto teda jako tundráci vyhrali tu game one, vyhrali to ale vo velkom štýle. Já myslím, že toto, ale Falconi teraz tam mají aury pochopí, keď tam spočítá matematicky ty aury, ten bonusový damage, lifesteal, ta Linkena od Pura by the way. Na Topsona v tom poslednom fajte bola absolútne top notch. To bola absolútna golden piece of play. Jo, proste jeden kliknutý Linken na teammatea. Presne, jak tam Amar castil ten Doom. Ja som sa sám čudoval, že kde tam akoby skončil proste ten Doom.
Ale prostě Pure to zahral s tou Windou ještě na teamplay jako totálny lord. Potom už jak na to Lasso a Doom prostě nezabiju ten target, tam nebude nič. U to OD spolu s Fogdom, predsa len ktorých ja osobne považujem teda za najlepší komentátorské duo, aké kedy existovalo na planéte. Ja mám k ním ten najväčší rešpekt teraz, akoby musím si to komentovať akoby zároveň s nimi, takže ich tam nemôžem úplne teda plne počúvať. Jo, to, čo je ale podstatnejšie v tento moment, je, že Tundráci dokázali, že Falconov proste, jo, treba dostať do Game 2 a tam ich zlomiť. Jo, Tundráci majú pred sebou teraz tú jednu šancu sa dostať do top 6. Zabezpečenie si tam dať 4 dní chill timeu. Falconovci sú ten očakávaný tým, ktorý touto sériou by mal prejsť. Toto, ale akoby, ak tu sledujete nejaké tie casty a nejakých tých Falconov za celú túto sezónu, jo, sa potvrdzovalo furt, že oni potrebujú Game 1 dostať na zadeček. Oni si užívajú Falconi, keď tam dostanú trošku akoby pekne vyhlodáno a následne tam príde Aury s nejakým tým poriadnym speechom. Poviem, že chlapci, ako nemôžeme im nechať akoby tie Aury úplne všetky a buffy, pretože to akoby je trošku too much. Jo, tentokrát hlavne tu Game 1 tam skúsili podľa mňa YOLO vybanovať Ramzesa a ten nakoniec aj tak našiel proste toho Night Stalkera, na ktorom bol podľa mňa veľmi impactful. Jo, môžeme sa ešte pozrieť rovno aj na tie momenty, jo, z tej samotnej hry, kde tu akoby tej 10. minúte už. Jako Amar mal dobre rozhodaného toho Dooma, išiel ho úplne inak na tie dramy, taký ten aktivnejší build. Oliver sa snažil takisto urobiť čo najaktivnejšiu opičku, ako sa len dá. Ale za mňa Vopica proste nemôže úplne, ona v tom ultra late game je to celku dobrá odpoveď na tú Windu. Keď už tam potom má full inventára MK, bo zapne Wukong's Command, tak to je presne to, kde tam ako tá Vinda nemôže síce ako možno nabehnúť tom úplne ultra late. Ale proste do toho momentu sa podľa mňa nejde dostať a ten mid game je od tej Windy už proste s tými buffmi absolútne nezvládnutelný. Jo, Falconovci ale túto hru ako fakt to držali even a even a even a even a vyzeralo to, že už to proste pôjde. No, ale potom prišiel jeden dobrý Lincoln usage. Jo, tu hlavne Pura treba pochváliť nielen jedenkrát, ale tak 8-krát, pretože on normálne každý jeden carry hráč by potom akoby Maelstrom, BKB, Gleipnire by proste urobil tie veľké kryty. Každý jeden carry hráč by tam urobil tie veľké kryty, ale on robil tú Lincolnu rovno potom. A tá Lincolna nakoniec im vezmene vyhrala single-handedly ten rozhodujúci fight, na ktoré to vyhrali úplne celé. Jo, podľa mňa sa Falconi takisto možno ešte teraz presvedčili, že ten Doom není úplne autovin a možno budú len Liquidi a Free-Free ten, ktorí vedia toho Free-Free teda využiť úplne naplno. Jo, tu presne potom už v tom mid-game, kde už potom už sú tam nejaké tie lotuzorby Lincolny, mi príde, že na tomto obrovskom leveli, tam proste potom je veľmi ťažké vyhodiť len tá casually Doom. Jo, a to ešte teda musím jako podotknúť, že Oliver hral fakt neskutočne aktívnu tú vopičku, jako robil, čo sa len dalo, proste aj buildom, aj skákaním, aj všetkým. Jo, tie fighty boli samozrejme veľmi close v tom midgame, kde to vždycky mohlo skončiť na jednu alebo na druhú stranu. Tam to bolo proste celú dobu najviac vzdialené, koľko 3-4 tisíc na jednu alebo na druhú. A potom prišiel ten jeden fight, ktorý to vedbede už celé rozhodol a bolo to hotovo 20 vymalováno. Jo, aj keď tam podľa mňa falconská je itemizácia s tými forskami a podobne, aby Ramzes nemal hru, tam bohužiaľ ten fokus, aby proste fakt ako Ramzes nemal nejakú tú ako dobrú gameplay Rony, nemal svojho Marza. Jo, to nakoniec možno nebola úplne tá najpodstatnejšia záležitosť a trošku tam nieko nechali prejsť tým pádom Falconi podľa mňa v tomto drafte proste všetky tie alakryty, Solar Flare-u. Jo, ešte Marsy tam k tomu s tým bonusom, ešte potom akoby tie itemy samozrejme navíc. Jo, a to proste ako nejde mečovať len tak, len to posledný fight s tou Lincolnou. Jo, bola záležitosť, kde to vyzeralo, že Oliver tam má celku dobrý Wukong's Command a všetko, ale bez toho procnutého Doomu už to bolo proste rozhodnuté absolútne. A tu akoby už išli potom Tundráci rovno iba po ten GG push, kde sme boli svedkami toho, že znova dneska sa potvrdzuje, že Falconi potrebujú proste jednu kalibračnú hru. Otázka ale zostáva, či vôbec dokážu zastaviť tohoto chlapca. Ramzes, ktorému tam zabanovali reálne 6 hrdinov, ten sa nepremenil na Ramdoga, ten sa premenil na Ramgáda. A prišiel ich tam tých 6-6-6 rovno chrstnúť do tváre a našemu slovenskému harcovníkovi teraz ako vysvetlil, že to Falconi nebudú mať len tak. Strastiplný súboj o postup do top 6
za malý moment teda bude pokračovat rovno s hrou číslo 2. Já musím teda fakt jako pochválit neskutočně Tundra kolovně Pura a Ramzesa tuto hru. Protože prostě aj ten decision making, aj ty itemy všetky, dávalo to zmysel. Našli tam ještě aj prostě v těch všetkých zabanovaných offlaneroch něče, co tam chceli mať. A i když tam byly občas nějaké ty jako nepříjemné, tam nevyužité ultimátky a tak, byl to první Nightstalker na celom Road to the International. Prvý. A vyzeral jako neskutočně. Oh boy, oh boy. Budeme muset asi Oliverovi darovat nějakou tu bonusovou energii. Alebo si doplnit nějakou tu energii. Já si jdem asi otvorit nějaký elixír od alchemistra, alebo ten nutrendovský nápoj. Protože potřebuje Oliver našu energii na Game 2. Všetci chceme vidět samozřejmě z této série Game 3. Či už jsme fanušikově jedného, alebo druhého. Všetci chceme vidět čo najviac do ty dvojky na tomto levli. Prvú hru zvládli Tundráci, teraz uvidíme, či očakávaný výsledok 2-1 pre Falconov, otočka z 0-1 na 2-1, čo je ich najtypickejší win. A aj na tomto TI zase sa to opakuje. Po Aoiho speechi, teraz podľa mňa uvidíme vymenených Falconov. Alebo to Pure roztrhá? Ja by som očakával teraz Skitterovú Lunu, chat. Mark my words. Ooh. You said in an interview about a month before TI, you said that what motivates your team is ego. Do you stand by that? 100%. We play better with ego and confidence. We think we're the best, and we're going to steamroll Falcons. Okay, well, you've taken game one. Let's see if you can take game two. Let's throw it over to our casters, OD and Fox. Take it away, chaps. Oh, čempioni si to tam zoberu na maine. Tu si to teda preberem. Ja osobne. A vítam vás tu všetkých na hre číslo 2. Ak chcú Falconi ísť rovno na nejaký ten štvordňový čilíček a mať zabezpečené top 6, budú musieť vyrovnať túto sériu proti Pureovej Lune. Za mňa je Luna možno to najviac hot carry spolu s Windou a trošku vedere tam Luna nahradila akoby nejakú tú linu, povedzme, zo začiatku úplne celého toho turnaja. Tentokrát tu síce v hrane uvidíme, povedzme, nejakú Miranu a nejaké tie poriadne Solar Flary. Ale uvidíme Weidmona, který přece len s tým Eldrom zase bude jako navyšovat ten damage, takisto minus armor, minus magic resistance, jak se tam prostě bude nacházet on, alebo ten jeho spirit. Do toho Topson zase tam bude mať tu jeho Alacritu a toho jeho domáceho Vokra, na kterom už kedysi jako nějaké ty dvě TI vyhral. Raz tuto v Tundrákoch by to urobil rád, hlavně najpoetickejšie by bolo, keby tu fakt jako zhodili do loverbracket tu Tundráci právě Falcon, který prostě, no, velmi dobře Saxu poznají, dokonce se půjdu teraz do Maurina otočit ten dokonale, ale skočil nielen na ten shield, ale tak, aby nedostal ty Bramble Maze na pána, dobré. Sneaking od těla se teda dostane těž, nakonec to budou teda runy tradenuté 2-2. Největší otázka na laning phase ale je, čo bude robit Sneaking, jaký impact najde Sneaking tuto hru. Jo, protože samozřejmě udržet tam potom někoho při životě a Oliver, když tam bude moct za toho fightu nabehnout s Linkom do Luny, on tam dostane nějaký save a bude moct dále rubať. Jako tam ten největší rozdíl přesně je, že sice jo, ten Razer by mohl být jako aktivně carry těž, ta Luna, ale už se teda zhrá těž velmi aktivně takisto. Jo, a tu jako Oliver bude muset stíhat poriadně pěkně v té farme. Jo, to je to najnutnější, protože on je to jediné poriadné hard carry tentokrát a proti té Luně prostě bude muset scalovat. Pure ale bude mať oveľa vyšší farming speed a do toho tam má ještě zabezpečenou tu safe linku celku dobré právě tým Eldrom. Jo, za mě trošku X-faktorou Falconov bude právě carry. Protože s tím Rubikom, jo, to si tam jako proti té Luně funguje ten Rubik podle mě ještě silnější jako kedysi. Jo, to není žádný jako counter alebo něco podobné, ale přece jen jak se potom dostane tím, k tomu levelu 6, tomu prvému spell stylu, tak tím, že ta Luna teda jako vždycky maxuje ten Lucen Beam, tak a jeden Rubik může mít trošku jako efektivnější ten nuke power potom a zrovna Falconi přesně to, co potřebuje je damage. Jo, to je to, čo jim chýba v tom line-upe, tam to vykontrolují možno nějakým Doomom, nějakým Pangom, jo, Razor tam někoho jako pososá, ale fakt jako Oliver musí být ten hlavný damage dealer, ten position 5 Oracle, jako něče možno dorazí tam, ale vidíme, jako teda prejdu cez Ramzesovou Kunkiča. Za mňa jeho druhý najlepší panáček, možno tretí je Kentaur, by som povedal, a prvý samozřejmě Marzík. Asi tam Ramzes stihne aspoň tým jedným milý creepom pekne oddeliť tú creep waveu, aspoň malinko. A je, tak to tam Oliver bude mať pekne zabezpečené, viac menej jednoho creepa tu teda mysne trošku unlucky momentom.
A vyzerá, že si tam nenechá žádný další lázit ujs ani zďaleka. Půjde úplně ty najtypickejšie manaboty na každom keríčku, teraz Bramble Mazeami. A Sakstež bude chcet akorát proti Oliverovi udržet pre životě nakonec. A ten strom nemal úplně jako obísť, vysal si z něho aspoň 33 damáž. Jo, lázy ty teraz by mali být pro Olivera minimálně na chvilku jako celku easy peasy, nějaké ty denáje proti Ramzesovi nastať můžu. Jako jestli tam ale Oliver bude iba setupovat tu linku. Jo, sneaking mezi tím přišel zkontrolovat, či tam náhodou nie je to celé zavarděné. Jo, bude tam naspět teda Skitterovi, přece jen ta linka tam, kde by ju chcel mať, hlavně na level 3, by mohl jako už s tím, povedzme, dvojkovým linkom tam být možno o něco nebezpečnější, každopádně toho Kunku tam většinou jako nejde ani zabít, jo, cez ten room, na early game je teraz ještě o dost ťažší, jako to bylo kedysi. Jo, mezi tím na midě, zatím teda 12 proti 13, Thompson zvládá tohoto malrinovského panga. Jo, hoci kdo jiný, možno ještě Quinn, keby to mal v rukách, tak by som to chápal, Maurin je ten druhý, jo, on podle mě najlepší pangolír na světě a musí tu ukázat ten impact tuto hru. Úplně jednoznačně. No, fakt, kdyby to bylo v hocikoho jiného rukách, tak jako Tundrákom povím, že mají jednoznačně ten pick vyhraný. Jo, znova, hlavně Amar tiež bude mať jako tuto hru možnosti si tam možno jako vybrat nějakého toho early creepa, jo, a s týmto tam je nějaký ten playmaking potenciál mať. Jo, do toho jako samozřejmě Fateball tom dokonce půjdu zkusit ještě připravit Pura tenhle to na ten magic damage pomaly vykapal, ale Widemon na level 2 nebol greedy, nezobral auru, zobral rovno echo s tom, zastavil to celé, zachránil tam Purovi prdel. A Mr. Widemon bude teda kontrolovat laning phase pre Pura absolutně dokonale. Jo, Crit by tu chcel možno ještě s tým Fateboltom pokračovat přece len ďalej, prídu si nakonec ale pre Widemona a toho budu mať jako first blood. Crit tam vyžral sice nějaké ty dva veže hity, ale teraz tu bude mať chudák Pure celou tu creep waveu, kterou nemá jíst úplně jako farmiť. Ten glyph tam teraz jako popnu, ale Puríček, jo, ten zrazu jako nemá úplně moc čo, jako aby tam ty lázity dostal, teda se aspoň tým dvom rangeákom vyzerá, že bude moc natlačit a aspoň to najpodstatnější tam teda bude mať. Jo, Widemon mezi tím tu takisto ještě půjde vypulovat toto celé, to jisté ale urobí aj Crit, ale len s dvomi creepami. Jo, takže ty dva creepy půjdu pod vežu, Pure si musí teraz vybrat, čo tu chce jíst, lázitovat toto tu, lázitovat tamto, velmi pekně, taky to cute little play. Tu trošičku Falconom teraz podle mě za chvilku vrátí celé to creep equilibrium naspäť. Jo, on dole medzi tým Sucksage sa snaží tu utradovať sneakinga čo najviac, ten má pripravenú salvenzí vzadu. Jo, mal tam pripravenú aj tu raindropu, keby náhodou. Sucksage medzi tým možno bude akurát čakať na to, aby tu teda vyblokoval ten camp, možno pôjde medzi tým zobrať akurát tú bountynu, nemá tam HPčka, aby si mohol takto dovolovať. Stihol to tam teda sneaking aspoň pekne, jo, zavardiť, aby tam nebol ten camp spavnutý, dokonca tu ešte pripravil Sucksage vzadu cez tie brambly, ale Oliver nedokázal teraz prejsť, pekne to tam Sucksage plejsol. No, Oliver bude sice teda čakat na tu doročenou manabotu dole zrazu potom, budu mať jako nekonečno many skoro a well, jo, to znamená, že aj sneaking tam bude moc jako už hlavně o toho levelu 4 a s tým Fate Zediktom zabránit právě nějakému tomu burstu. Teraz tam půjdu osamoteného Olivera rovno, kluci zkusit trošku harasnout na nižšie HP. Jo, keď sa zvrátime na mid, 8 denájov pre Thompsona, 30 creepov, na druhej strane má Maurin 28 a 7 denájov. Veľmi vyrovnaný midový súboj. Maurin teda ale nemá ešte tu šestku, takže tie dôležitejšie možno rangeáky a tak podobne boli vydenájované práve Thompsonom. Jo, Maurin tu bude musieť na ten Rolling Thunder teraz počkať a to je zrovna veľmi dôležitý čas, ešte nemá pri tých prvých powerunách tú šestku. Thompsono tam zdrží tiež, Widemon tam zatiaľ vedel, že teda sú spavnuté runy, spavnuté je dole a spavnutý bude Invis. Sucksage si to tentokrát zoberie. A Martu ještě nenápadně typuje Pura, nevím, či tam myslel lázit, alebo přišlo něco podobné. Jo, mezi tím tu ale bude Pure absolutně free farmiť, těž si půjde akurát tu linku pěkně rozdělit a bylo to dobré, zase tam akurát toho rangeáka teda na druhé straně pustí solo. Widemon sa ide očividně teda ale prejsť na tu spodnú linku, kde přece len gank cez bránu by pomôcť mohol. Majú teraz ale Falcone prichystaný aj ten Vision, Sucksage je tam ale schovaný práve v tom invizíčku ešte. Jak sa približí k tej sentrine, tak ho aj tak ako uvidia. Widemon je tu nasťahovaný vzadu, jak tu bude nejaká opportunity to ísť vyfackovať s kufrom, to by urobil rád. Sneaking už dokonca, no, tam nakoniec narazí možno do Widemona. Už tam prichádzajú tie pingy, už tam ako Widemon ukázal svoj presence. Jo, Oliver mezi tým má trojkový plasma field, dvojkový link teda. Takže jako celkovo ten fighting power na Razorovi je celku ready.
Weidmann se nakonec tady teda půjde vrátit na vrch, tam je sice osamotěný Amar, tuto hru si ještě dokonce ani nezožral, žádného creepa z lesíka. Žádná bonusová aura mu tam teda na laning phase nepomůže, aj kvůli tomu má iba 33 creepov. No, ten hlavný rozdíl začíná být ale na midě. A Maurin dokonce si tam urobil teraz dlhý výlet dole, tam dokonce portil, aby přišel panišovat, ale nepanišol nič. No Topson si tam free farmy a teraz sa vzdialil celku dobre, má 46 creepov, 12 denajov k tomu. Oveľa lepší začiatok, ako dokonca mal Topson aj tú minulú hru. Teraz tu nenápadne ešte príde skúsiť prvý rotation s Ghost Walkom. A nevyšlo to tam pred tým Falconom, pôjdu to využiť Ramzesovci, pripravili si tam akurát teraz sneakinga dozadu, XCOM len zdržali, ten hlavný ale prichádza práve o forme Topsona, Oliver bude ešte healovaný trošičku, aspoň nejakým damageom navíc, túto trojicu ale nemá Oliver ako prežiť a mu nemá sneaking ako zachrániť prdel, dokonca tu prišiel ale aj Pure, tu je celá petica týmu Tundra eSports v 8. minúte, Topson bude mať double kill. Maurin dostane teraz ešte tip od Topsona, toto si tundráci musia užívať normálne vnútorne jak nikto. Oh god. Jeden outplay za druhým. A celá tá spodná linka je viac menej rozbitá trošku pre Falconov, aj keď to mal byť akoby stabilný Razer. No, je tu možno vidieť aj trošku ako tá slabá fáza sneakinga, ktorý s tým Oraclom tam ako zatiaľ moc toho ako neprinesie. Hlavne oni tam ostali, ešte tundráci, Topson tam ďalej ostáva, obidvaja od Falconov sú tam teraz, ale tam budú potrebovať pomoc. Porti tam minimálne aspoň Maurin s Pangom. No, Oliver tam stratil ale rovno už za polovičku. Nakoniec vyzerá, že Topson bude takisto ale akurát na pána portiť pekne preč. Ďalší zbytočný port dole od Maurina, ktorý nezabezpečil nič. Jo, do toho vyzerá, že samozrejme teraz ten najviac obvious move pre neho je prísť na vrch a gangnúť top. Tam už je pripravená Weidmannova Varda. Tam to uvidia takisto Pure. Už vidí, že ho tu chcú ísť gangnúť tundráci neskutočne. Je to proste len pozične a vyžnovo. Outplayujú totálne tým Falcons. Sme v 9. minúte a ten Gold Lead je síce iba na 1K, ale všetky moves, ktoré Maurin skúšal, tak ani jeden nevyšiel. 3 gengy za sebou a absolútne nič z toho Maurin nemá. Nemá miesto toho Topson, tam dole setupol gang, z ktorého bol nakonec si vole 5 man a nakonec akoby to boli easy 2 killy. No a to Topson mal obidva, drží sa tam na strope teda celého netvortu a Amar vyzerá, že tu ale chce možno ísť prichystať prvý Doom. Aha, bohužel. A EMP sa stihne tesne vyhnúť. Bohužel jediné, akoby, čo má ako bonus, je teraz momentálne Envenom Weapon ako asi najhoršia pasivka zo všetkých z lesa. No, podstatne, že tam nemajú teraz úplne Topsona ako panišnu. Tam Amar síce má ako nebezpečný chlapec, ten samotný Doom. Jo, tá Sentrina, ale ktorá je tam, tá stačí. Echo Stomp je tam tiež, Pure tu má ešte Eclipsu, aby to nachystal. Amar dostane vypínák, jak zamládí. Tretí kill prichádza. A Falconi straglujú. Na vrchu si ale prišli minimálne teda aspoň Saksiča dohľadať. Konečne Maurinovi vyšiel nejaký move. Konečne ten Rolling Thunder sa vyplatil aspoň na niečo. Tá vrchná veža teda bude vytradovaná, ale tundráci medzi tým, tam nám ide, majú nasťahovaného Pura a Lakryta hodená ešte k tomu tiež s tou Catapult Waveou, pekne teraz sa Kryt stará, aby to aspoň na chvíľku odtiaľ, ešte ale nemá level 6, ešte nemôže stýlovať tie Lucent Beamy, to support duo tam teraz od Falconov reálne nerobí nič, i to dvaja rangeáci potrebujú ešte čas, potrebujú aspoň levely a pred 11 minútou už padá aj tá midová väža. Tundráci to teraz instantne dokonca smoukli. Objective Based Gaming vyzerá, že tundráci pôjdu teda abuzovať neskutočným spôsobom. Jo, medzi tým ani Ramzes sa nerozhodol robiť taký ten bežný Blade Mail build, rovno pôjde do Orchidy. Oliver ale očividne chápe, dal si tam dokonca ten scan, síce myslím, že pôvodne nikoho nevyskenoval, ale chápal, že ho tam 100% nepôjdu. Podobne ako Pure Plat Team, len to tam ako preskočil o kúsok. Jo, bude ho tu čakať ale táto Varda, o ktorej samozrejme nevie. Jo, tundráci to teda samozrejme pôjdu schovať akurát dole, tú väžu pôjdu zobrať obviously, Pure sa o to proste postará. Za malý moment mu dokonca príde už aj celá Dragonlance po 11. No a ako Falconi chcú robiť moves, ale bohužiaľ midový Pangolier od Malrina zatiaľ nie je hodný jeho menu. A Topson už tu je zase na nejakom nenápadnom hante. Olivera teraz stretne už. Oliver síce vie, čo mu tam prichádza na hlavu. Diaľnici sa pekne vyhol. Stratil tam ale úplne celú manu. Nebude tam moc popnúť úplne nič veľké tu. Ale nakoniec ten damage ani zďaleka nebude stačiť. Oliver tu vidí Topsona. Ten sa snaží akurát portiť domov. Amar mu stíne, nestíne vyhodiť ten Doom.
Topson zase odíde preč, tundráci znova nedostanú žiadny paneš a falkonovci, ty proste sú ťahaní odzadu za vlásky a tvrdo bez lásky. Topson ešte medzi tým tú lásku pôjde teda ukázať akurát Sneakingovi na druhej strane, si ten Fade Zedek bol schopný ten magic damage pôvodne prežiť tu, ale príde X-Kotu, ale príde Torrent, žiadna šeska, žiadny false promise, žiadne falošné sľuby. Po 12. minúte tundráci neskutočne tempo majú momentálne vybudované. A keď Falcony nie sú momentálne úplne tak behind, ich teraz dostávajú do tej behind fáze. No, hlavne všetky tie nepodarené akcie. Jo, ešte sa tu za vedmene prvých 12 minút nepodarilo Amarovi ani vyťanúť nejaký Doom. Znova urobil ten jeho progresívny build na rýchle dramy. No, žiadne midasky, teraz bude chcieť možno urobiť nejakú tú blinku, konečne si tam našiel aspoň Ensnare z lesa. Už medzi tým tu je dokonca ale aj Weidmanova Varda na to, aby tam ďalšie steky ani nemohli prísť. No, túto hru nemajú ani Falconi úplne line-up, ktorý by nejak efektívne dokázal farmiť steky ako Oliver. Jakž tak s tým Razorom ako robiť môže, ale tiež to není úplne tá najväčšia efektivita. No, oproti Lune, Pure, ten by tu mal svietiť s tým farm speedom brutálne a v tom tundráci proste majú teraz to tempo neskutočné, pretože nielen, že Pure samozrejme má zase brzde na tej jeho luničke nenápadne proste iba 0-0-1, on tam prišiel vezbere iba na ten jeden kill, jo, potom tam zobral dve veže, inak free farmy. Topson je ten, ktorý má všetky 4 killy, jo, od týmu Tundra. Hru má rozohranú brutálnym spôsobom a aj keď musím teda pochváliť neskutočne Olivera, ten zatiaľ ufarmuje Lunu v early game s Razorom. Aj keď ho tam behali early game 5, tu po 13. akoby niečo, aspoň teda Falconom ako vychádza, ale proste sú tam veci, pre ktoré sú behind. No, myslím, že Topsonovi dokonca tentokrát už aj letí ten Witchblade z prvej, ani si nemusel robiť možno nejaké tie defenzívnejšie Mage Slayery tu, ale pod centrinou. Raz už ho budú vidieť, už ho pôjde sneaking, aspoň nenápadne nachystať. Problém je, že Amar sa nemá k nemu bez tej blinky ako dostať. No, tam ešte úplne tak jednoducho nebude. Maulrin ale tú blinku má. OK, toto môže byť podstatný element. Jo, Maulrin bude mať dokonca hasty, bude mať dokonca blink, toto je možno tá najväčšia šanca od Falconov, kedy prekvapiť. Oh, Topson už ich tu ale nenápadne našiel, o tom invize tam nemá Maulrin sám Dusty. Sentrina tam prišla neskoro, bohužel. Nenájdu tam zase Falconi absolútne nič, ešte k tomu je tu aj táto dobrá Saxova Varda, ktorú v živote Falconovci podľa mňa nemôžu ani nájsť. Tu každý jeden centimetr na mape je proste pokrytý lepšie týmom Tundra a ja fakt ako smekám, ako proti Falconom, ktorí sú jeden z najlepších makrotímov na celom svete. Dokážu ich proste absolútne rotáciami úplne ťahať za vlasy. Jo, oni vôbec, kľúci, akoby s Falconou sa teraz ako nevedia úplne plne zobudiť, skúsili tam bastaltnúť teraz toho orakla, ktorý je síce pre sneakinga, je jeden z obľúbených panáčkov, popravde. Jo, to tam on ako rád by mal v mete, ale jo, jediné, čo podľa mňa teraz akoby toho orakla môže vyzdvihovať, je, že po tej 20. minúte tam možno dostane free shard, aby tam mal rovno to Reign of Destiny. Jo, už má predsa len aspoň vymaxované tie Purifying Flamey, už tam má aspoň ten False Promise, aby niekomu dokázal zachrániť prdel. Jo, tam sa spoliajú Falconovci na to, že vyhrajú tie long fighty. Jo, že Oliver tam predsa len bude pekne schopný, aj s tým jeho Thunderheadom, by the way, aby teda aj farmil efektívnejšie. Bol schopný prežívať tie fighty, vysať úplne celú tú lunu s nejakým early backupom, presne prežiť tú Eclipse a proste vyhrať ten long fight. Jo, to nebude ale tak easy, jo. No, ako Purik už má za 100 goldov celú mantu. Jo, po Madnesske preskočil teda nejakú tú klasickú Dragonlensu, ktorú tam teda vídame bežne. Tuto hru proste to nepotreboval úplne na nejaké tie bonusové staty navíc. Jo, Maulrin medzi tým zase tu musí akurát hasty využívať na to, aby tam proste behal pekne po lese. Jo, vyzerá, že tam dokonca na tom mide Maulrin nenaklikáva ani taký ten bežný agáč na playmaking, alebo taký ten carry-ish build viac s pangom, aby to scalovalo, žiadne maelstormy. A nakoniec proste pôjde pipe predtým. Jo, tu ale proste je vidieť, že Falconi teraz už akoby sa snažia zalátavať ako diery, ktoré tam majú. Jo, na Doomovej pôjdu teraz samozrejme tvrdohlavo takisto ako tú minulú hru. Amar robí ten istý build, dramy a potom Shiva. Jo, až potom tam prišiel predtým, ako, a ok, teraz tam akoby strčil tú blinku. Jo, nie som si zistiť, že tú minulú hru urobil najprv tú Shivu a potom ten blink, ale samozrejme to bola ako trošku iná hra. Jo, tentokrát sa nachádzajú proste Falconi v deficite po tej 16. minúte. Minule ten early mid game mali rozohraný o niečo krajšie a tentokrát ak tá Pureová Luna, no, Skitter veľmi dobre vie, aká sila je v tomto panáčkovi. Jo, on to veľmi dobre vie. Jo, a
Pure takisto si tam tu Lunu jako zakliká velmi rád. A sám si uvědomuje, že keď ho tu nechají teraz momentálně klikat na creepy úplně freely. Jo, Falconovci prostě potřebují vyhrát nějaký fight. Teraz tam mají to 9 sekundové BKB. No teraz je timing, kdy so smokem. A budu snažit něco konečně nájsť. Kryt tam má stolen aspoň Meteor. Amar má přece len tu blinku. Musí už Falconi zkusit prostě něco nájsť. Ale tu prostě vyzerá, že Pure zase dokonale odhadol celý tento moment. Jo, nebude tam ani farmiť, půjde si možno farmiť ty druhé kempy, dokonca aj tam sa bojí pre istotu, že sa bude schovávať radšej pri tier 2. Dobre ale odhadol prostě ten move, tam Falconov není absolútne vidieť na mape, všetci piati sú tu schovaní, akurát Skitter sa tu teraz ukáže na mide, aby tam teda dopušoval tu tier 1 samotnú. Jo, tu jako Amar nakoniec bude portiť na to, aby tam skúsil možno aspoň na Widemona nejaký jako killeček malý. Jo, tam je dokonca i tato defenzivná varda, takže to tam možno bude vyskautěné celku rýchlo, tu hlavně čaká Thompson ještě. Maurina tam ale uvidí, tiež Thompson za tým pádom nebude úplně ukazovat, Amar tu ale nakonec si pojde setupnout Widemona, rovno mu dá i ten Doom, skončil mu ale ten Scorchard, no tam nebude možno mať dost damage, aby ho zabil tým pádom, a prostě Widemon odportí domov a je v pohodě. Oh boy. Tam nestihol kryt prostě prýst, Falconovci nestíhají za tundrákmi. Jsou vždycky vyžnom jeden krok napred. A aspoň nějaký double damage tu teraz na Maurinovi, sice bude nachystaný, aby do toho dalšího fightu možno mal nějaký ten bonusový damage navíc. Na Ramzesovi ale svietí predsa len celá ta Orchida za 1100 goldov, dokonca aj celý Agáč. Tam Ramzes bude rozdávať mordy, Thompson, tu přišel medzi tým akurát Maurina zbaviť o celú manu. Tam bude mať sice za chvilku mana boty ešte akoby tu, jo... peknú botličku k tomu. Tie EMP ale tu zase spomalujú len to, čo by Falconovci chceli robiť. Tam vidia teraz síce Ramzesa, Kryt ho tam chcel možno nachystať ako to nenapadnú telekinézou. Jo, oni chcú ísť Falconovci teraz ako forsu nejaký fight, aj keď tam nemajú možno na tom Doomovi Doom. Jo, majú tam teraz to BKB na Razorovi a... ideálně by chceli ty timingy možno využívat plně, nemají ale na to absolutně připravené nič, dokonca Pure jim tam teraz vypušoval na pána celou tier 2. Jo, prostě ta Luna je absolutně nezastavitelná a len sa vzdialuje od toho Razera už teraz. Si můžeme pěkně jakoby skontrolovat to GPM, Pure už tam 19. drží 605 GPM. Jo, Oliver kliká s tým Razerom, jak sa len dá. Z toho Razera vyťahuje 400 páďo. Prostě Pureovi, jak tam pristane celá ta Hurricane Pajka, a tam ještě nějaké to BKB. Jako si myslím, že ani Doomom toto možno nezastaví kluci úplně tak jednoducho. Zatiaľ za prvých 19 minut reálně ani jeden save od Oracle, ještě tu jako nespravil žádný rozdíl. No, celkovo za 19 minut nám tu ale přece jen padlo 6 kilov. Toto se skôr podobá iba čisto na takovou tu pušovací objective based gaming. Jo, aj Pure bol zatiaľ za tých prvých 20 minut stále pri jednom jedinom kile, jak si pamätáte tu rotáciu na tu runu s tou Shieldrunou a Eclipsou. Jo, vypušoval ale medzi tým 4 veže. A napriek tomu aj tier 2, jo, k tomu. Takže prostě aj keď ty fighty tam prostě nemuseli mať, to je tým, že majú tundráci vybudovaný ten advantage. A za to môže podľa mňa hlavne inak aj dosť veľkostne Widemon. Jo, tie vardy v early game tam prostě zamedzili trom gangom viac menej. Respektive jako jeden nevyšel nie úplně kvůli vardám, ale jo, vždycky prostě tam boli o jeden krok napred, teraz si tu pojdu akurát vyfarmit po 20 minutě velmi efektivně rovno, aj toho Tormentríčka. Budu to sice trošku teraz jako naharasovaný, nemají tam bude zas tak moc healov, aby boli full. A vyzerá, že Falconi to budu chcet jistě nápadně využít s Kenom. Teraz odhadli přesně, jako sa tu pohybují tundráci, toto může být falkonské prekvápko, toto může být velké tundráci, si hodili smoke hneď vedle nich. Maurin nakonec tam ale půjde rovno zkusit něco nájsť zadu. Widemona tam nakonec nenašel, ten ho vyžukoval jako totální král, odjde preč, nič tu Falconi nenašli. Maurinovi bude za chvilku končit celý ten Rolling Thunder, otočka přijde právě do Skittera, on zatiaľ čakajú, on zatiaľ není schopný ani zapnúť to BKB, nakoniec mu tam zachrání prdel rovno sneaking. Oliver to BKB teda šetrí, lenže tu tundráci nevyužili nič obrovské. Jo, dokonale tam Widemon len dobrým pozičnom, jo, krásnym pohybom. Tam proste zamedzil tomu, že Falconi znova zase nič nenašli. Jo, každý jeden move, ktorý tu skúšajú túto jednu druhú hru, absolútne nevychádza. Moonmander, ten očividne Auiho, túto sériu teda prečítal, ale kluci si urobili teda možno to z domácej úlohy, pretože vyzerá, že Tundra eSports minimálne teda po tej 21. minúte budú smerovať o krôčik bližšie k tomu, aby sa posunuli až do top 6, aby hrali pred tou celou arénou.
Jo, takisto sa nepočítalo s takýmto možno upsetom, aj keď si myslím, že jo, pretože som to nazval Match of the Day, na to je nejaký dôvod. A myslím si, že tundráci majú veľkú šancu akoby tu Falconov ako urúbať kľudne, papierový predpoklad, ale sa nedá zastaviť. No, skenom odhalili teda tundráci, že sa tam ako Falconovci na vrchu schovávali. Thompson to nakonec ani nepôjde teda skúšať, ten pôjde zase iba čistý ten right click, Witchblade, Dragon Lance, teraz Hurricane Pike, celú tam má predsa len Pure, dokonca tam ešte Pure cíti, že ani to BKB nepotrebuje. No, on cíti, že keď urobí teraz Filectery a Kandu, jo, pôjde to takzvané na Mikeho a trošku si tam ako delayne samozrejme nejaké ty backup, ale tým, že má Aegis, mu to podľa mňa ani absolútne teraz nevadí. No, tu ale Thompson našiel medzi tým akurát Maurina v lese. Ramzes už tam prichádza s celým repertoárom, pekne ho X-ko môže vrátiť, tam nemá. Maurin ešte shard, nemá na to goldy, urobil pipe predtým. No, tam mu možno získa trochu sekund života Pure, tu ale chce prísť akurát s nejakou poriadnou eclipsou. Tam neprichádza zatiaľ žiadny veľký steel crit, nemá cooldown, stolol tam predtým X-ko, Pure tam môže ísť po Maurina dozadu. Stay od sneakinga, zatiaľ teda Maurinovi zachráni prd, ale Pure ešte bude chcieť ísť pokračovať. Maurin ho teda môže vykontrolovať, tam je Pure úplne sám, ale oni mu kluci nemajú čo urobiť. Oliver sa ale medzi tým aspoň o Weidmana pekne postará, otočí sa aj do Saxiča samotného ten, ale v tom bedleme teraz vie, že Skitterovi končí BKB. Teraz ale prišli práve po Pure a pekne ho tam Creed ešte zahodil. Amar môže naskočiť dozadu. Falconovci našli možno ten fight. Loďka tam prichádza, ale Oliver už má double. Ó, tu bude druhý život na Pureovi. Ale ten nemá momentálne absolútne čo urobiť. Ten už minul úplne celý repertoár. Oliver ho môže úplne celého vysať. Nakoniec tie Bramble Maze to trochu spomalili, ale Pure a teraz možno strátil s celým týmom Tundra. Nejaký ten poriadny, nádejný play, Hurricane Pajkou sa nakoniec odtiaľ dostal. Saxage ale bude ten, ktorý na to zaplatí. A Team Falcons zapli konečne jej game. Konečne tu začína nejaký ten poriadny gameplay hodný tomuto týmu. Vyťahali konečne tundrákov za vlásky, odzadu a bez lásky. Ohoho, vrátili im to, čo im tam chrstali early game. Ajajaj, finally. Tu prišiel nejaký move, kde sme aj my sami mohli presvedčiť samých seba, že sú to Falconi, na ktorých sa teraz momentálne dívame, že to není žiadny iný tým. A aj keď tam mali predsa len sneakinga neviditeľného, teraz už ako mu tam pribudli dva nejaké celku pekné savey. Ten reset teraz na Malorinovi takisto urobil podľa mňa celku veľký rozdiel. Jo, tiež si myslím, že Falconi by sa mohli čo najskôr postarať. Jo, už ide Oliver, dobrý. Už tu nastekuje akurát ten minus armor, čo najviac pekne. A už dostane Fate Zedict, pôjde si veď bude vysolovať do toho Tormentrička k tomu. Najradšej by boli, keby to dostal predsa len sneaking, ale obidvaja tí supporti to potrebujú. Jo, Rubik tým pádom bude mať teraz tú defenzívnu telekinézu k tomu. Jo, to môže byť veľmi podstatné proti nejakým ako kombám od Vokera, len ten misplacement. Jo, on do toho síce bude trochu smutnejší sneaking, ktorý to bude musieť ako kupovať chudák sám. Má na to ale ten Philosopher Stone, takže to vyfilozofuje časom. Myslím, že Malrina tam teraz akurát zahliadil na touto ďalšou Weidmaničovou vardou. Ale s Kenom pekne si ich odhalil, dokonca im tam ešte povie do chatu. You are doing very well. Jo, tundráci tentokrát zase dole nenašli nič. Tato celá hra je čisto hra na mačku a na myš. Tie týmy sa striedajú, kto koho ide niekde vychytať, ale častejšie sa tu tie gengy nepodaria ako podaria. Jo, nakýli zrazu, ale za ten jeden fight už Falconi dokonca vyhrávajú. Creed má konečne aspoň na chvíľku ešte stolnutý ten Lucen Beam, takže celkovo ten damage output do toho Rubika nie je malý. Jo, ak sa mu túto hru podarí stolnúť nejakú eklipsu, tak tam potom ako uvidíme podľa mňa šarádu. Jo, Amar takisto s tým jeho aktívnym buildom už teraz tou šivou. Ramzes? Aha, ten tu akoby vyhodil očividne na depuš akurát nejakú nenápadnú loďku. Zaujímavé, minútu to teraz úplne mať nebude, väčšinou sa tam depušuje cez nejaké XK, ale tým, že to ako teraz Falconi videli, tí ako môžu ísť skúsiť ako forsu nejaký fight, vedia, že tam nebude jeden z tých veľkých cooldownov na druhej strane. Jo, na Oliverovi medzi tým teda pristál shard, pristála tá manta, že akoby taký ten prvý základný itemization tam od Olivera nachystaný pekne je. On bude fungovať podľa mňa jedno ako z mála carryčiek, ktoré podľa mňa dobre scalujú proti Lune do late game. Jo, aj keď to není úplne najjednoduchšia záležitosť, tam to najpodstatnejšie je, aby sa dostal na ten netvor tej Luny, aby nemala proste ten jeden item navíc.
Jo, tím ale rychlým BKB to tam Oliver jako popravdě celku jako zachránil tím, že tu farmy jako totální gád, 242 creepov za Razora, jo, k tomu tam jako se snaží být úplně všade a i když tu těch moveů nevyšlo jako dost, že ty creepy jsou omezené na obi dvou stranách a vedbenej len Pure tu jako celou dobu kliká jako blázen, 352 creepov na Pureovi. Filectory. No, už je tam. Pure ale podle mě za ten jeden fight teraz bude mít jako mírného chrobáčika v hlavě, jo, protože už mu ukázali, že ano, klapec chce jít jako YOLO buildcu do bez BKBa, ale ani s tím Aegisom zrazu jako tam ten fight nevyhrali a teraz nemá ani ten Aegis a může se rozhodnout, či si nechá iba Filectory našetřit 2 litry a koupit BKB alebo komitně do tej Kandy. No, Falconovci ale každopádně mají teraz velmi pěkně nastavený zrazu ten pressure. Ty goldy jsou jakoby stále vyrovnané, tam není ani žádný velký pressure, dole akurát non-stop by the way. Split pushuje Thompson s tými Ford Spiritmi, Saksič to tam odpušovávat jež. Tam už vědmenej ta tier 3 dostala reálně za polovičku, len tak jako casually. Jo, a Falconovcom prostě trvá s nějakým Razorom napušovat vežu, jo, jako Falconovci mají reálně nulový push, no ne, normálně minus 6, jo, kdyby to mal hodnotit push power, jo, tam jako by Oliverovi musel přistát nějaký free aganem. Jo, mezi tím Saksič tu našel teraz akurát kryta, jako chce stekovat. Oh, Saksič the god, akurát zamedzí tomu, že tu někdo stekne, ještě tam možná jako urobí mírný chaos, že hej, proč to nie je steknuté, mezitím si tam teda ale kryt půjde zabezpečit pěkně aspoň tu Vizdomrunu. Jo, má tam Forsku, má tam tu darovanou šardu Stormentra, má tam Solar Crest. Jo, těch možností už tam pre Falconov je dost. Jo, Pure vyzerá, že ale prostě do farmy teda z těch 500 goldov, aby tam teda má dokočet úplně celé to BK, bo vedbede teda nějak jako pochopil, že OK, musíme zatáhnout trošku ručnou brzdu a nějaká ta defenzíva tam musí pristát. Jo, už mezi tím tam samozřejmě hitně aj ten timing na level 20, další damage navíc, ty glavy z Lucenbeamu začnou štípat, dokud se tam bude nosit ještě tu Nemesis Curse. Boj, Falconovci jdu ale teraz vymyslet nějaký nenápadný move, mohli by tu najít právě Ramzesa, kryt, nakonec ale se vzdialil, Amar ho půjde zkusit vychasovat, ale Ramzes je dost rýchly chlapec, oni ho nenašli nakonec těsně, Oliver má dobrý nápad, kterým směrem bežet, Ramzesa ale rozhodli sfarmit kemp po cestě, Oliver, nakonec může Ramzesa jít jednoducho se tam, ten si tam teraz stíhne vyhodit aspoň tu samotnou loďku, Oliver BKBom chce jít, ale chasovat, ten problém je, že vysal Ramzesa, ale nevysal Pura. Jo, tam jako Oliver potřebuje pomoc a potřebuje ju hneď. Zabil sice jeden kill, ale tam prostě za ním nestihl dobejnout sneaking. Oliver prostě bežal po Ramzesa až do pomaly enemy báze. Ale tam ho nemal jako ten Oracle dobejnout prostě, jako tam to ani nešlo, i keď si jim jako možno počítali. To byl jako zaujímavý YOLO nábeh teraz od Olivera. Chcel jsem jakoby povedať, že ono to, co týká toho fightu, ani není úplně najlepšie, keď tam vysaje Kunku, jo. Jemu to je celku uprdele a ta Luna potom má jako full damage, jo. Takže toto byl zaujímavý trade-off. Páni Amar medzi tým tu pôjde skúsiť ešte niečo vyskautiť, videli tam predtým akurát, ak sa nemýlim, Thompsona, teraz tu ale zase skúsili niečo nájsť, nedajdu, ale momentálne nič, Saksedik preskočil, prišiel práve do sneakinga, dozadu ten zistí, nedá ešte to účko, zachrání si na chvíľku ešte prdel, Amar tu bude ale zdržaný pekne Pjurom, žiadna blinka nemôže prísť, DOOM, sa podarilo Amarovi vyhodiť, Maorin tu bude chceť prísť dozadu, ale bohužel, tam nepríde dosť intenzívne, ani zďaleka, Falconi môžu akurát backovať preč a znova DOOM využitý k ničomu, Rolling Thunder k ničomu. Jo, jediné, že se tam podarilo ukoristit, že kryt má aspoň nějakou tu stolen ala krytu. No, konečně se jim bude teda Oliver momentálně spavnit. Tam se teda jako na chvilku, na poslední minutu teda Oliver premenil na Diráčia. Jeden výlet do Karvinej tam teda bol intenzívny. To mali možno Falconi jakoby prečítané, že tam možno nebudu všetci. Že teoreticky jakoby tam stihne prísť možno sneaking čas. Maorin teraz, aj keď si popol tú pipu, jo, tam bude možno trošku viac survivable, môže aj odblinkovať kvôli tej bariére. Pure tu ale teraz skončil veľmi ďaleko v bázi, Oliver ho konečne bude môcť ísť možno vysať. Zvládol aj ten slalom okolo tých Bramble Maze. Lenže tundráci si tu zabubnujú a odídu preč. Rád by tu Oliver vychaseoval zase celý tým, tu je cítit z Olivera, že chce prostě tyhle fightit. Všetci mu zdrhají, všetci ho kajtia. Jo, sám půjde zkusit urobit prostě se satanik. Oliver už teraz má prostě inú mentalitu zrazu, on má takovou tu 1v9 Razor mentalitu.
Jo, protože rovnou ten satanáš mu tam zabezpečí jakoby ten druhý život, jo, povedzme s tím lifestylem a potom ten třetí život, povedzme, může mít jako cestu false promise, když ho konečně Oracle dobehne, jo. A Oliver je prostě až moc rýchly, jakoby momentálně. Jo, mezi tím na Amarovi, ale samozřejmě aspoň ta investice od sneakinga, protože jako tam nemá žádné early blinky ani tam jako velké itemy, investoval právě do toho gemu, aby teraz prostě mali Falconi Vision. Pro nich je to nejpodstatnější, aby našli ten Doom target. Jo, přijde mi ale prostě, jakoby v této metě stále ten Doom extrémně overrated. Jo, protože i když si myslím, že Falconi ho jako vedí a zahra dobré, tak prostě v této metě mi přijde, že hlavně proti týmto trom hrdinom, co tam mají jako tundráci, ten Doom není ani tak punishing. Jo, ta Luna aj tak tam už keď jako vyhodila všetko, dostane potom Doom, tak jako jo, potom nepohýluje nějakým lifestylem, ale to jako není zas tak hrozné. Jo, na Ramze se to nechcú dávat tiež a ten Voker, na kterého by to normálně bylo najefektivnější, který jde right click, takže ten dostane Doom, tak aj tak tam může stát a dishoutnout nějaký damáž k tomu. Jo, takže Falconovci to nemají v tomto podle mě absolutně jednoduché, hlavně si tu tundráci pekne teda smoukom akorát přišli nakráčať ku Free Roshanovi. To bude ale aj rošanský banér, to bude Aegis, to bude možno vstup pre tým Tundra eSports aj na falconský high ground. 33. minutou tu čaká Falconov najväčšia skúška a popravde zase ta Weidemanova Varda ich tam pred chvíľkou videla všetkých. Oni tam videli ten positioning, tundráci vedia, že tam nebudú možno dole úplne ready, možno sa pôjdu dole natlačiť rovno na ten high ground čo najskôr. Nemám, tá jedna wave tam bude smutná, že do momentálne teda nikto nepofarmí. Každopádne Pure už má celú kandu, už má celé BKB a už má zase ten Aegis. Jo, Falconi musia ukázať to, čo jedenkrát túto hru predviedli. A to je vyhrať fight proti Aegisu, keď sú behind. Znova to tentokrát bude odzadu. Znova, aj to mnohí z nás samozrejme máme, tak to radi najradšej. Tak po 33. minúte prichádza čas najväčšej skúšky. Kryta skúsil teraz akurát Thompson. Nie je schopný to zatiaľ ustáť, ale pozrite, čo Pure ide robiť s tou nachystanou väžou. Cliff tam teraz musia dávať Falconi, ale to je moc skoro. No a keby to nedali, tá väža samozrejme spadne, takže by si ako moc nepomohli. Teraz to trochu delayli, ale Ramze zase môže iba Pura poslať rovno s X-kom. Maurin dostal za polovičku chudák jedným newkom. A znova len tie ilusky, len tých pár hitov, toto môžu Ramze Sovci opakovať furt. Tam znova za malý moment príde X-ko, Purik nabehne dopredu, Oliver ho môže skúsiť vysať, ale zase dostal za tretinu chudák, len cez ten jeden lucent. Jo, Purik tu síce takisto nejakú tú polovičku predsa len stratil, ne, že ne. Jo, je tam ale ten rozdiel toho Aegisu predsa len. Ani ten rošanský banér si tam Purovci zatiaľ nechcú úplne dávať. Teraz tam Amarák sa nemieli na chvíľku zahliadli cez ten lesík. Jo, tomu tam pribudol síce ten Octarín. Jo, povedme, že tie Doomy tam budú o niečo častejšie. Ale žiadnu bonusovú super efektivitu doma nebudem a tam aspoň ten level 18, aby to malo ten veľký damage output. Tu ale podľa mňa musí kryť ako ukázať vieci. Tam dokonca ho ešte Pure trolí vždycky tým použitým Lunar Orbitom čisto len preto, aby si nezobral kryť proste nejaký free lucent. No ale Falconovci vedia, že musia nejak prekvapiť, pôjdu to skúsiť obísť zozadu Amarom. Kto to odzadu má radšej sa nám tu teraz predvedie, mohli tam nájsť Pure a Malrin. Už vie, že tam niekto sa dole schovával, tam nebol ale Vision a medzi tým prvý nájdený bude práve Oliver, tam není momentálne tým, tam bude síce Beckham o Satanik, ale Oliver sa potrebuje dostať tomu hitovaniu, môže vystať konečne Pure, to by mohlo stačiť, Oliver bude ale možno potrebovať nejakú pomoc cez Satanik, tam vystal celú tú Lunu, teraz tam príde ten safe, otočka príde akurát do Saxu, ale Pure môže BKB otočiť to celé do Amara. Tam prišiel Doom na Ramze, sa ten ale vyhodil všetko. Padá tam Doom na 63 sekúnd tým Tundra eSports. Stratili síce Saxu, ale well, na ten Doom stratia aj Ramzesa. Jo, to je celku šťastie na to, aby to udržali. Oliver tam neskutočne YOLO living on the edge. On musí tú hru proste udržať. Vždycky celé to BKB, celý ten satanáš a sám to pochopil. Jakmile mu tam podľa mňa pristane refresher v inventári, tam to Oliver môže vyhrať celé sám. A proti tomu nebudú mať tundráci úplne moc entro, ale každopádne nestratili ani ten Aegis. Čakajú tu ešte Falconi rovno za skyterom, ale Maurin chudák, tam vyžere ešte vzadu to tornádo. Je false promise od sneakinga, už tam začínajú byť celku valuable. Oliver medzi tým sa pôjde teda zbaviť akurát tej midovej wavy, bude tu proste s tým satanikom aj bez toho backupa. Do surviving boy. Aegis tam ale stále bude na minutu a pol pre Pura. Jo, žiadna creep wave tam na mid ani nepôjde.
Jo, na vrchu to můžu teda odpušovat Kryt spolu s Maurinom čo najskôr. Jo, mezi tím zase Kryt má iba ten Lunar Orbit, tam si prostě Pure dává bacha, aby po každém spele Eclipse se hodil len ten Orbit, aby tam prostě Kryt stýlo nějakou hovadinu. A teraz tundráci jdu ebiznout, že tu nemůže být Doom. S tím Octarinom ale má nakonec Amar Doom za 5 sekund. Jo, Skitter tu pojde rovno vedle, než se celé tej Kribevy zbavit, hlavně tou katapultu s tou Alakrytou by se zbavili radit. Teraz tu ztratil akorát chudák polovicu many, už se postarají teda o to, aby mu to trochu dohýlovali tu, ale za chvilku přijde podle mě zase Place XCOM. Ramzes už tam přichází, už tu přichází XCOM nabafovaný Pure. Otočka přijde právě do Olivera, myslím si, že fokusovat Pure bude, ale hlavně ty samotné Raxy. Už je tam dokonce aj ten Nullifier, jak jsem viděl správně, ten má postavený Maurin. Budu se moc zbavit aspoň nějakých těch Alakryt a podobně. Buffov. Jo, zatiaľ sa zbavili akurát ale Range Raxov, pekný jump teraz ale prišiel od Maurina, Pureovo prvého životu sa môžu zbaviť just like that. Oliver stratil ale celú manu, nemá na to, aby mohol dať nejaký link, konečne mu to tam niekto doplnil práve to mana botov Pura, teraz bude môcť tým pádom vysať. Jediná mana je akurát na satanek, Oliver dostane ale ten save, toto je šanca, Ramzes už padol Pure. Takhle síce odporti v BKB, nemajú ako zastaviť. O, otázka, čo si tu ešte Falconi dokážu zobrať ako ďalšie. Tu Skitter síce našiel Topsona, ale ani nevedel, ako ho teraz nájsť ďalej. Amaro pôjde skúsiť spomaliť, s tou šivou sa mu to podarilo. Pozor, Dusty mal tentokrát Amar nachystané, ale Topsona chytiť bude challenge. Peknú ice wallu tam nachystal, má tam port, schová sa a proste odportí domov za rodinou. Zase tundráci stratili len Kunkiča. Jo, to je všetko, napušovali tam nakonec len tie Range Raxy. Stratili tam samozrejme ako AGC-ček na Purovi, ale ten medzi tým má celý Butterfly. Ten sa pripravil absolútne na to, že keby tam mal satanáš, tak tam môže prísť ten Doom a on sa aj tak nepolaj vstýluje. Takže proste Pure pôjde radšej ten efektívnejší build na Butterfly, urobi si vedbere viac efektívnych HPček cez ten Evasion. Na to Oliver proste itemizáciu nemá. Ona to nemá ani miesto pomaly, alebo má, ale nemá na to úplne ako Goldy samozrejme. Refresher je ten najpodstatnejší item, ktorý podľa mňa ešte môže Falconov teraz udržať tej hre, jakmile tam budú bežať tie dve Eye of the Storm. Dvakrát tam bude nejaký link, ale najpodstatnejšie, že tam bude to dvakrát BKB, dvakrát satanáš k tomu. Jo, nebude muset možno sneaking ani dávat ten false promise na Olivera samotného. A well. Jo, už ten refresher je dokonce, jak se nemýlím, na cestě. Jo, teraz ale keď tam samozřejmě Oliveru vidí na druhé straně ten Butterfly. Jako jasný další choice, ještě bude možno to MKBO k tomu. Jo, jako posledný item místo toho v Raidbandu. Já myslím, že by se tam nějaké to MKBO zmestilo. Už teraz, ale podľa mňa je z Olivera absolútne beast, jo, je tam síce stále 6000 goldov pod Purom, jo, ale celkovo tie goldy sú vzdialené iba o 3000, jo, tie goldy, na tie sa vedbené ani nemusíte úplne sústrediť, jo, tým, že už Maurin má predsa len efektívne aspoň pripravený ten Nullifier, Pipe, Shardu, už má aj ten Octarine, už tam pribudli Falconom tie najnutnejšie itemy, jo, teraz už tam budú len tie luxusné, teraz tu Amar pôjde Midasku samozrejme v 40. Ten aby sa možno dostal k tomu refresheru čo najskôr, teraz myslím, že ale môže kúpiť radšej refresher a to bude možno akoby ten lepší choice. Obidva týmy ale teraz vedia, že je to wide open. Jo, potvrdili si podľa mňa Falconi, že dúmnuť Ramzesa je možno ako ten najlepší nápad, pôjdu skúsiť ale ďalší smoke move. Musí si tam Amar dávať pozor na ten Lotus Orb od Kunkiča, kde si môže vrátiť ten dúm a príjemné to nemusí byť. Jo, hlavne keď to popnú na tú Lunu, tak takisto Oliver nemôže úplne ten link dávať, aby mu proste, jo, ten link nebol vrátený. Saksiča nakonec ale pekne síce kluci našli, ten pôjde skúsiť vyportiť, ale Rolling Thunder od Maurina. Ten to tu nakoniec zabezpečí Saxi, až bude teda vybraný. Daroval tam Krytovi dokonca ešte aj tú Bramble Maze, čo nemusel pred tou smrťou. Kryt tým pádom teraz bude mať celku efektívny spell na to, aby tam možno forsol iba nejaké tie BKB, aby tam mali proste nejaký ten bonusový rúd navíc. Pozrite ale zase, akú prácu tu robí Topson. Už tu ide split pushovať tú spodnú stranu ako blázen. A popravde tu ako Ramzes možno platí akoby za ten early agáč pred BKBom trošku. No, otázka je, ako Falconi budú môcť eskalovať ďalej. Ja myslím, že Oliver proste je iba otázka času, kým tam teraz naklikne to MKBO, keď tam uvidí ten Butterfly od Luny. Jo, tam nutne potrebujú ten target proste znulifierovať a roztrhať. Ale Pure s Lunou ešte nepovedal podľa mňa posledné slovo. Ten dokonca za kilo má ešte celé skady. Dobré, OK. Pan Pure, jako ten inventár má celku naplněný, no. 31 000 net worth. On nemá na to skady ani město.
on jde predat jako Hurricane Pike, alebo tam bude Skady nosit iba tak jako na efekt, že tam použije BKB a potom si tam Skady hodí na druhé kolo, alebo Mantu použije a potom... No, uvidíme, jako to tu Pure jakoby celé bude chce teda vyjuglovat momentálně, nakonec fakt bude nosit tretku, prostě v backpacku. Bude chodit bez boty a místo toho bude mít Skady, bude mít 4000 HP. Hlavně bude znižovat ten lifestyle pro Olivera. Ne, ale podle mě s refresherom stále může být dost strong. Tundráci to tu jdu, ale teda zkusit obíst zozadu. S Kenom odhalili pekně toho, kde se Falconi nachádzají. Pure bude vidět jako prvý, ale Amara rovno rozbil tím Lucen Beamom samotným, který tam bude jumpnutý akurát zadu, tak se to dostane vykontrolovat, ale prvý bude právě Skitter, který v tom tornádě teraz musí dát to BKB. Tam ale neprichádza žádný velký komit. To prvé BK bylo od Olivera, to bylo také jako polovejsnuté. Pekně tam Maurin ještě ale něco našel. Amara hlavně našel Topsona, ten se rozplyne v tom důmu. Dokonale, dva killy budu mať Falconi, Oliver tu ještě bude mať prcelen, teraz to druhé BK, bo ještě ten druhý satanek, teraz to může do Pure otočit úplně plně to bude fungovat, ten damage on není úplně malý, ale Pure, ta stíne zase dostat domov. Oliver, přes ten evasion, tam teraz sice neprešel, naklikává tam na krále, ještě ten Kiras mrdá tam na nějaký evasion, ale jak je to jedno BK, bo nebylo využité úplně dobré, moje slova se potvrdili, no toho, keď tomu Razorovi v late game přijde refresher, tam ještě hra neskončila. Falconi toto chcú ísť pekne poslať do hry číslo 3. Jo, to najpodstatnejšie, ale už fakt Falconi na late game majú. Tundráci sa možno dostali tam, kde by nechceli. Už sú tam dva dúmy do každého fajtu s timeless relikou. Jo, už tam má Oliver všetko. A teraz si akurát potrebuje vybrať, či tam urobiť nejaké to MK oproti evasionu, alebo urobiť Kiras, aby tam celkovo boostol armor, attack speed a minus armor k tomu. No, tu jako nakonec přišel ještě scan od Falconov. Tam na chvilku se akorát přišel pozrieť Ramzes, ale myslím, že tundráci nemají absolutně šancu něco i zkoušet. Falconi sice nemají zase tak moc damage, jakoby, jo, keď tam není úplně Oliver pososaný. Jo, zobere si ale ten Aegis, zoberu si Cheese a další. Oni mají reálně dva, oni mají tři refreshery. Falconovci. Teraz ale možno dostanu prekvápko. Tundráci skúsia urobiť teraz úplný YOLO move. Potom, čo Falconi teraz zobrali všetky tieto bonusy, snažia smoukom ísť niečo vyčmuchať na tých creepoch. Bol teraz vidieť akurát ten pomalý slow, ak si to teda Falconi akoby mohli všimnúť. Jo, Vyžnovo, myslím, že zatiaľ ako Amar tušiť nemôže, toho tam nakoniec možno kluci nájdu, stihol ale zapnúť to BKB, port neportí, tam nakoniec čaká, ako mu tam naportí tým, čaká tam sneaking, aby mu tam zachránil prdel, tornado prišlo moc neskoro, Amar bude žiť, tie dva dúmy tam ale potrebuje vôbec vyhodiť, zatiaľ ho k tomu úplne nepúšťajú, ten damage tam Amar dostane možno aj cez to účko, nakoniec prežil na 100 HPčkách a medzi tým Vajdmona vyčistila poskyter, ten je tam ale saksičom vykontrolovaný, bude tam mať ešte pencelen satanek, bude tam mať ešte ten lifestyle naspäť, ďalšia linka je tu tiež. Oliver potrebuje ale tou mantou niečo dodžnúť a dodžol. Toto velice pekne. Nemá ale 15 sekúnd ďalší link. Ďalší Lucen by mu tam ukončí ten Aegis. Amar, ale tu prichádza na Doom. Ten Doom si vrátil. Pekný Lotusor prišiel. Ramze sa tam ale pôjde pohantí pekne Amar. Nebude mať ani predsa len ten bajbečíček. To X-ko. To stolen X-ko od Kryta. O, tesne nevyšlo. Purík. Neviem, či to manta dodžol, alebo tam proste nevyšiel ten timing. Ale Falconovci teraz zase ukázali. Jo, hlavně ten decision making v rámci těch čtvrť milisekund. Jo, Amar mohl dať BKB a portit preč. A keď se rozhodl tam akurát zostať. Jo, a well. Tundráci zrazu na 50 sekund tam nebudu mať predsa len Kunkiča. Těsně se mu teraz podarilo odísť, skoro tam dostal ten outplay od Kryta s X-kom. Jo, ten má už pripravené dokonca aj ty Euly, hlavně na to, aby tam prostě někdo s X-kom zase nemohl nabehnout len tak. Falconovci už mají všetky tools na to, aby vyrovnali tuto sériu na 1-1. Ale ještě. Jo, jako ztratili predsa len ten Aegis, to je ta jedna vec, kterou si tundráci zobrali, nestratili zase Pura, ten sice 40 sekund teraz nebude mať to BKB, Lucen B mi tam ale neskutočne štípu ještě s tým Elder Titanom, teraz si tam Olivera akurát prihrali dopredu, tie Lucen B mi fakt dávajú mordy mordózne, tam Weidmon drží stále to Astrála, ale tu Maurin pôjde na menu rovno do Pura, tentokrát dostane ďalší Doom a padá na 100 sekund, buyback má ale nachystaný, Maurinovi sa nechce očividne čakať svojho ruského kobráda z druhej strany. Kterého velmi dobré pozná Pure Punishov. Po 45. minutě tu ale Oliver zase bude iba v těch Bramble Mazech, v těch Sunstrikech, dal si tam refresher, aby dal BKB, ale nestihl na ňu žít s tým satanikom. Oliver padá na 90 sekund. Velmi dobré Bramble Mazy, k tomu ta Ice Wall a k tomu ten Cold Snap.
Tam Oliver musel dát ten refresher, aby si mohl dát to BKB a satanáš. A nestihl dát ten jeden hit, aby ho to trošku prostě lifestealo. Dokonalý kontrol Tundráka, ho tam prostě nepustili k tomu, aby ten button mohl zmáčknout ani. Jo, medzi tým na Thompsonovi teda už pribúda aj ta Linkena. Presne ten late gameový návod, ktorý na druhú stranu môžu mať Tundráci ako odpoveď. Je všetky double doomy, je vyhrávajú teraz soku akoby pekne tie fajty. To teraz ale čo je podľa mňa najpodstatnejšie, že udržali Tundráci nervy na úzde. Tam nepopol pure ten buyback. Jo, a no, to je práve celé tým, že tam ako dokázali zabiť Olivera teraz, jo, inak by pravdepodobne musel prísť buyback, alebo by museli odovzdať stranu. Teraz, pred 47 minutou, tá hra je stále wide open. Jo, čím ďalej, ale ten čas pôjde. Jo, Falconovci už sa zas tak moc kde posúvať nemajú. Jo, je tam aj ten Kiraz dokončený na Oliverovi, ten samozrejme môže mať ešte nejaké bonusové aganemy z ďalších, ako Rošanov, povedzme. Jo, a dokonca už aj Blinku máme na sneakingovi konečne. Jo, tu sneaking chudák, túto hru je normálne dôvod, prečo sa nehrá teraz Oracle. Jo, on má v 47. minúte fluffy headku a Blink. Jo, dobre, ten Shard si myslím, že kúpil ešte sám, takže aby som ho úplne ako nedával. Ale no, scaling tam úplne neexistuje, jo. Má len Blinku, aby sa tam dostal ten správny čas tam, kde ho je treba. Jo, raz tam Amarovi aspoň vyfarmili, takisto ešte tu free Shardu k tomu. Obidva týmy ale proste hrajú teraz absolútne vyrovnanú partiu. Jo, už aj Crit má teraz v tom late game, je podľa mňa úplne brutálny potenciál. Našiel tam dokonca ešte pekne od Gabe na aj ten teleskop. Jo, takže nemusí možno robiť ani žiadne veľké etrlenci, aj tak tam ten cast range má monštrózny. A pozor, jo, Crit už tam má goldy na to. Reálne za malý moment, aby kúpil celý Wind Waker, alebo nejakú Blinku a ušetril buyback, jo, to je ten decision making. No, Wind Wakerom by samozrejme mohol zachraňovať presne Oliverovi prdel. Jo, že teraz musia hrať ako Falconi taký ten 4 Protect 1. Jo, Oliver tam proste musí žiť, aby dokázali vyhrať ten teamfight. Nám ako dosť kontrolu, síce majú povedme cez toho Panga. Doom teraz už keď tam bude mať proti sebe jeden tučný proste Linken za druhým. Jo, jeden Lotus Orb za druhým. Tak tam už sa to ako nedá len tak reliably dávať. Jo, Marsa samozrejme ako nechce úplne doomnúť sám, by som povedal, že to nie je úplne dobrý trade-off, keďže potom ako ten jeho druhý ako doom úplne nemôže dať, že jo. Že pred 49. Jo, aj keď má už level 25, už to bude dávať mute, čo je veľmi podstatné, by the way, na tú Lunu zrazu, jo, ktorá nebude môcť akoby tam používať úplne ani tie itemy, alebo a toho Vokra, je to konečne starý, dobrý doom. Až od 25-ky. Jo, za mňa Amar už teraz ako rozmýšľa jedine o tom, aby si tam ako podľa mňa kúpil ten Aghanim's Blessing. Jo, väčšinou to na Doomok ani teraz úplne nevidíme, ale tým, že už tam je na Thompsonovi Linkena, jo, tým, že tam podľa mňa jeden Lotus Orb na Kunkichovi, jo, ďalší ide robiť ešte ten Elder Titan k tomu. A myslím, že možno nejaký ten ako plošný Doom okolo neho ako mohol byť answer na ten late game. A niekedy to bude plošne mutovať, že jo, aby tam nemohli akoby používať ani tie itemy, by to mohlo byť velice impactful. Raz ale Amara je vidieť na vrchu, ako tam ešte pofarmuje waveu, pure ho tam pôjde s Trickster cloakou skúsiť. Už tu ale Amar stihol backnúť aspoň dosť ďaleko, tornádo mu ale pôjde Thompson aj tak setupnúť. Amar stihol zapnúť teraz aspoň to BKB, chcel tam vyhodiť ten Doom, nadžebejtil nakoniec ale aj ten Linken, aj ten Lotus Orb. Jo, nevyhodil teda ten Doom len tak. Jedno BK bo síce musel dať, prichádzajú tu ale Falcony na nejaký nenápadný smoke, na nejakú nenápadnú odpoveď. Oliver už hitol aj ten brutal late game timing. Už má na Razorovi level 25, už bude stýlovať aj attack speed. Že jakmile tú Lunu začne pososávať, a tak ako ten fight je vyhraný, jak to ako prežije, počas keď to ako dososá celé. Jo, plus mínus, tak to jednoduché to dokáže byť. Bude to ale si myslím o trochu zložitejšie. Ramzes teraz tu ide akurát síce scoutiť dozadu, ako plus minus. Oliver tu je predsa len vidieť sám pekne pod tou waveou, ten vyzerá, že to jebejti, ale úplne extrémne obviesli. Tundráci rozmýšľajú, či na ňo chcú vôbec nabehnúť, alebo nie, dokonca tam Ramzes s kurírom scoutí. Tu sa nakoniec, ale Falconi ešte pekne krásne smoukli. Jo, sú Skitter Iluskou teraz, tam skúsi vyjebejtiť, celá tá skvadra je tam ale samozrejme ešte schovaná tiež. Oliver tu nenájde vzadu zatiaľ teda nič obrovské. Vymaže tam akurát tú ďalšiu waveu a obidva týmy musia nájsť ten ideálny opener.
Ani jeden tým se nechce úplně nechat nadžebejčit na questu Oliverovi, ale na hlavu zase dají prostě za tretinu len tým Lucenbeamom. Maurin už tu ale naznačuje Rolling Thunder, už si možno vybere target, vidí tam Topsona, už to prichádza jump, nakonec zamar, ten Doom stále bude muset počkat, Lotus robí tam hodiny, vyzeral, ale Topsona vymaže, aj tak skitter bez problémů. Maurin tu našel, ale vzadu ještě Ramze se samotného Walkersa, pojde bavit do toho fightu. Tundraci chcou jít ještě fightit naspäť, Oliver bude mít ještě ale přece len druhé kolo, může posostať Piura, postostávání Piura by malo vyhrát toto celé, je tam hodiny aj Doom, a Mar si to vrátil, ale on ví, že toto je možno game winning shit, Oliver už tam má triple kill a může zčistit celý tým Tundra eSports. Oliver má to k tebe klízko. Tu jsou ještě všechny buybacky, tu ještě ten fight ani zdaleka nebude končit. Pure to prichádza dozadu. Eclipse si už šetřil až doteraz. Nakonec tam s Windbakerom ještě kryt. Bude schopný na chvilku žít. Oliver už nemá nič z toho celého repertoáru, čo mal doteraz. Sunstrike nenápadně tu letí tiež. Falkorci potřebují vydekovat. Nemají tam přece len sneaking a 90 sekund Tundraci na buybacky možno. Toto ještě mají ako uhrať. Skitter se tu snaží vyportit nenápadně. Bohužel. Tam bude Vision. Tam ale má aspoň ten satanáš, bohužel. Má goldy na to, aby tam mal přece len, ale pekne krásne ten buyback. Bohužel jim to ale nezachrání, podle mě teraz Maurina ani zďaleka. Jo, ten se tu bude schovovat, čo to len ide, bohužel. Z Orchidy už nevyskočí Tundra eSports. Beru po 52. minutě ten fight právě cez buybacky. Na jediné šťastie Falconov, aj keď to nebude stačiť, tam sa Roshan bude spawnovať až za 30 sekund. Jo. Vyzerá, že Maurin půjde rovno buybacknout. Rovno se tam snaží podle mě jakoby zničit tu spodnou waveu, aby to bylo čo najďalej z báze. Jo, myslí asi, že právě tam budou jako tundráci teraz sedí spod toho Roša. Jen tam ještě ale spavnutý ani nie je. Snaží se Falconi ušetřit teraz podle mě ty buybacky, protože ich win condition teraz je udržať buybacky a potom zabít jedenkrát Lunu, jedenkrát Topsona. Jo, po 53. minutě ale netreba podceňovat úplně ten pushing power. Jo, Weidmann už tam mezi tím nenápadně s tím Spiritom, akurát vzadu pekne scoutí. Maurinovi tam po buybacku dokonca ještě pribudol aj Aeon Disc nakonec. Jo, Glyphicom to tu pojdu Falconi ještě zpomalit těž a vyzerá, že velmi dobré nakonec. A jak to vyzerá, že tundráci jakoby mají toto celé pod kontrolou, Falconi ušetří ty buybacky. Oliver bude mít dva životy, čo je to nejpodstatnější. Amar ušetřil ten buyback takisto, jo, na Maurinovi nakonec to přišlo na to, abych tam teraz odohnal. Tundráci ale aj tak, jo, mají už tu nachystaného Roša, už ho půjde Saksič připravit. Jo, ještě tam sice nemá tu svoju jako hexičku, ale to je jakoby po 54. minutě, aj keď Falconi teraz ušetřili buybacky, na druhé straně Pure bude mít druhý život vo forme Aegisu. A nie len to, už má aj ten refresher. On bude mať takisto proste tam nejaké poriadne double BKB, aj keď to bude musieť jugglovať s tými itemami, nemá tam ani slot, aby tam nosil všetko, čo má. Tento fight by nám mohol rozhodnúť všetko. Falconovci tu vyčkávajú okolo Visionu, pekne si skenom našli ten positioning. Ramze sa akurát teraz prišiel vrátiť pekne domov. Jo, len si tam jako X-kom vrátil svoju prdel naspäť. Maurin sa tu pôjde iba teda nenápadne ukázať k tomu, už zistil, že tam niekto ale musel podľa mňa stáť. Jo, ten Ninja Gear byl deaktivovaný, Pure už tu ale tiež čaká dobre pod Visionom. Už tam klikajú Falconi, že tam niekde musí byť Vision, že toto je nejak sketchy. No, vyzerá, že ani jeden tým si tu teraz jolo nebude hľadať teda žiadny veľký opener. Celku zaujímavý awkward positioning teraz od obidvou, alebo teda respektíve dokonalý. Jo, ale wow, pozrite už na Topsona. Ten už jako zobral tu carry pozíciu jakoby z midu teraz jako tiež do svojich rúk, jo, má tam už dokonca veľké kryty, jo, nezabúdam na to, že tam samozrejme bude mať aj tu Luna auričku, jo, nakonec sa Pure ale pôjde pekne presunúť na mid, nechce tam nechať očividne jako ten enemy team absolútne split pushovať. Jo, celá tundra sa už vracia domov tiež, na spodnej strane teraz zostane len osamotený Ramzes. Jo, do fightu ale všetci už tu majú refreshery double backup a dostali sme sa presne do toho late gameu, kde už jo, jedno BKB je nič, tam sa bude hrať na forsnutie dvoch backup a... No to ešte môže byť celku zamotané. No boj. U Saxia, že akoby už príde teda nachystať nenápadne Vision. Najprv si to tam skontroloval skenom pre istotu. Jo, Falconovci sa medzi tým pôjdu akurát presunúť dole a odpušovať ten spodok, ktorý je predsa len jediný pušnutý. Medzi tým tu Saxič ale pripravil takýto sneaky Vision dozadu. Zrovna teraz, keď sa tu ako tundráci blíži a každá takáto ako bonusová informácia tam bude ako celku podstatná. Jo, samozrejme obvious move je, že tundráci tu pôjdu akurát vymazať teraz tú tier dvoječku.
Počkať, Pure ale má jiný nápad, ten s X-kom tam rovno bude běhat. Jo, uvidíme, či Crit s tím Wind Wakerom tam bude chcet zkusit nějaký play. Nakonec si tu Falconi rovno dali smoke, ale já myslím, že to bylo tým Astralom možno aj vyskautené. Tier 2 každopádně bude rozplynutá. Pure má sice ty dva životy, tam ale podle mě Falconi vedia. Oni jako můžu teoreticky vyčkat, ten Aegis jak skončí, tak potom tam ještě nebude ten buyback stále. Jo, buyback tam bude až za 3 minuty 10, ale není to zas tak zabezpečené. Ty dva životy nejsou úplně zas tak zlé, Oliver teda zakopit cez ten Manta Dodge. Chcel tam něco aspoň ušetřit. Pure tu nakonec přišel dozadu len zkusit reálně Doom. Ale Amar popuje právě na seba, bude tam kontrolovat celou dobu. Pure a ten nemůže portit, nemůže robit nič. OK, tým Tundra potřebuje zachránit svoje carry, teraz alebo nikdy. Pure tam ale bude ukontrolovaný znovu Amar s tým plošným Doomom. On tam nepustí k tomu, aby pustili spell. Pure nakonec mohl zapnout aspoň to BKB. Další Doom hoděný právě na Ramze, se to tam ještě dá celému tomu týmu dozadu. Oliver ale může jít na to druhé kolo a Falconi může jít ještě možno fajčit ďalej tu, ale prikáda ta Eclipsa. Pure tu ještě s tým refresherem půjde rozbenut znova. Vyvel si právě Maorin a Amar. Bude mít ještě ten buyback, teraz to rovno popuje Maorin. Bude ale bez buybacku a bude dole. Oliver tu ostává vzadu, potřebuje vyhrát ten súboj. Thompson je přece ale po buybacku těž. Nakonec si Amar zobere double. Další loďka tu prikáza Oliverovi na ksicht. Nebude mít Satanik za jednu sekundu, ale po 57. minutě. Fajn ještě stále. A možno skončil. Boj. Nakonec Amar musel dávat buyback. Na 110 sekund jsou obidvaja midlanery. Momentálně vymazaný z povrchu zemského. Jo, stolen lodička od Kryta. Mu tu teda takisto bude svietiť momentálně. Wind Waker, by the way, tam ty vojkoku zachraňoval absolutně prdele. Jo, problém je, že jako sneaking teraz iba s tou blinkou 57. prostě tam je tak chabo na tom. Jo, kdyby tam mal aspoň nějaké ty svoje Aeon disky, nějaké jako bonusové itemy, nebo by tam možno taký free kill. Jo, ale prostě Falconovci vidí, že tu jako musí být velké play a Amar podle mě pochopil jako na ten late game. Jo, toto je přesně ten návod, natlačit se na tu lunu. Prostě s tím plošným důmom. Ale musí se na ně otočit všetci s nuly firemi a prostě to bude. Jo, ty buyback timery už se tu ale pomalinky budu blížit. Za minutu 10 bude mať Pure buyback. Nemá na to ale momentálně ani goldy. Jo, on si koupil vlastní refresher. Aby tam takisto jako do té refresherovské rodiny zapadol. Tu si dokonce tundráci ještě 4 a teraz hodili smoke. Aby tam zkusili prekvapit teraz v tom 4v4. Oni vědí, že Maorin tam nebude těž. Jo, obě dva ty buybacky tam budou, ale Maorin to bude mít až za 2 minuty, Thompson už za 35 sekund. Jo, tundráci tým pádom tu situaci mají trochu lepší, dokonce tu přijde ještě Pure popušovat, len s tým X-kom teraz. Tier 4, teda Tier 3 zrazu vypušovaná, just like that. Jo, mezi tím tu jako pěkně sice Oliver přišel na defense. Může tam jako samozřejmě podle mě urobit už jedině nějakou swift blinku místo tej mana boty, která je celku v 59. minutě vtipná, ale popravdě celku podstatná, když tam dostane tě EMP a podobně, ale aby jako mohl dať mana botu, mohl dať potom BKB a věci. Tu manu jako celku potřebuje, jako ne, že ne. Blížíme se ale do momentu, kde tato hra se možno bude rozhodovat až nějakými tier 5 itemami z lesa. Jo, odme 30 sekund od 60. minuty. No a Maorin přijde akurát nenápadně tu teda depušovat toto celé. Pozrite ale, čo jdu urobit tundráci, ty presne chápu, čo za čas prichádza. Je tu čas, kde ještě, sice jako Maorin už iba 50 sekund nebude mať teda ten buyback. Tu ale Skitter nabehne nakonec rovno do nich. Chce samozřejmě vyfarmit ty 60-kové itemy, ale tam ho čakali všetci z týmu Tundra. Prvý tam ale naskočí právě Pure, vybral si Rubika, ten ale z Windwakerom může odísť. Doom je ale pekne hodený na Pura. Vrátil si to ale chudák Amar tentokrát. Oliver ale může Pura zabiť a ten by sa mohol rozplynúť. Pure nemá buyback, Pure tam nebude 2 minuty. Oliver může pekne trhať si jeho nekonečným attack speedom. Tundra si môžu zdrať. Akurát tak za maminami pekná tajdlovej od Ramzesa. O to ještě ale momentálně zdrží. Amar prichádza ale na ďalšie kolo. Ďalší Doom si vráti. Jasné. Amar si vráti dva Doomy. Ešte príde po Thompsona. No matter what. Ďalší kill je tam. Weidmon padá tiež. One by one day fall. A celé to nadžebetil Crit s Wind Wakerom ako král. Oh. Oliver podľa mňa tom fajte rozdal tak 10 tisíc, no 8 tisíc damage. Jo, jakmile tam vysaje to celé, mi přijde extrémně vtipné, jak jsme se dostali do zóny.
kde teraz môžu ísť. Reálne Falconovci rozhodnú celú tú hru. Je tam po 60. minúte. Už sa stará Maurin o to, aby tam vyfarmili možno aj nejaké tie tier 5 itemy. Dole Amar bude jediný akurát defovať, môže kúpiť Travelu, aby tam prišiel za nimi, ale počkať, tak sa to prišiel YOLO. Zabil tam Krita, ten ale bude mať buyback. S Thompsonom tu skúsili YOLO play, ten nevyšiel úplne plne, tak sa tu budú ale ešte hantiť ďalej. Ten získava čas, ten získava veľmi precious čas. Tam potrebujú Falconi ísť ukončiť túto hru, majú ešte 55 sekúnd. Tak si získal čas, má aj buyback. No, ten jeden katapult tam nakoniec ale prežije. No, spolu s tým katapultom tam môže fungovať, dokonca tam teraz Skitter dobre stojí, len aby si to ušetrili. Nádherne, tier 3 je dole, Oliver môže ísť po GG push, Team Falcons, teraz alebo nikdy. Môžu túto hru ukončiť, jeden glyf tam ešte bude ušetrený, samozrejme. Maurin, nakoniec tam není úplne fully committed, tu teraz už tam príde dozadu. To som sa toto snaží akurát spomalovať, ako to len ide momentálne. Mám to dodržet Olivera, tentokrát je načasovaný úplne tak krásne. A Mana mu tam bude trochu chýbať kryt, a tu príde pozdraviť ešte, ale majú chlapci 20 sekúnd. Nakoniec tu Amar, ale príde Thompson a ten bude predsa len bez buybacku a ten padá na 2 minuty. Oliver, ten si ako nemá úplne z koho teraz nič pozostať. Teraz tu prichádza ešte ten glyf. 10 sekúnd do toho, aby sa spadla tá Luna. A tam ale potom bude úplne sama Falconi. To môžu ísť rozhodnúť. Maurin medzi tým. Pôjde ukontrolovať akurát Saxiča, aby sa tam neschovával Skitter. Potrebuje ale iba klikať pravým. Pure už je ready. Pure už je pripravený do toho fightu prísť, ale je tam sám. Oliver môže ísť vyrovnať túto sériu na 1-1. Ale Pure zabil nocný King ako prvého, otočil sa práve do Skittera. Hej, sa snaží prežiť, ale ten damage! Čo? Pure! Ešte drží nádej! Pure to možno rozhodol sám! O môj bože, ten damage od Pura! Všetci na kope! To bolo absolútne nekutné a Pure to môže ísť rozhodnúť práve na Maurina samotného ten. Sice buyback bude mať, ale Pure udržiava ešte tundrákov! Neuveriteľný damage! Ty kráso! Tam asi v rámci milisekundy dal 9000 damage Pure! A teraz našiel ešte double damage. Oh god. OK, Falconi nebudú mať Amara samozrejme tých 90 sekúnd. Bude tu ale stále 4v4. Skitter bude mať keď tak buyback. Tu ale proste zrazu majú tundráci hlavne čas vyfarmiť tie tier 5 itemy. Na to tu nikto ani nemal pomalý čas, keď si to skontrolujeme celé. Máme tu mirror shield na Krytovi. Na druhej strane som videl Divine na Pureovi. A už je tam aj tier 5 item. Aj. Mirror Shield ďalší. Proti tomu late game Doomu. Nielen, že sú tam Lotus Orby Linkeny, už tam sú aj Mirror Shieldy, kde Amar už si možno ten Doom vráti. Ale ani ho tam ako enemákom nedá. On už podľa mňa má jedinú možnosť to dávať na seba a beat tam okolo. Tundráci budú mať hlavne aj ten Aegis, síce neforsli ten Skitterov buyback. Jo, ten ako jeden z mála má ešte buyback túto hru. Jo, Purik medzi tým komitou predsa do toho Divineu, teraz tam ale bude mať dva životy. A teraz podľa mňa tundráci chcú ísť absolútny all-in push. Oh boy. Okay, Ramzes nakoniec stihol teda hodiť to X-ko, už som sa zlakol. Pure sa tu pekne pôjde akurát doplniť do full, už tam môže predať celku tie itemy, aby tam presne mal pripravený buyback. Hurricane Pajka skončila v koši. Ja už si tam hodí aj ten refresher na chvíľku, aby sa mu to tam predsa len ako trošku rýchlejšie otočilo. Tu ale Pure juggluje s 9 slotom, nemá tam sloty pomaly na nič. Jo, ale well, čo tu pristalo teda medzi tým na druhej strane? Mirror Shield je očividne ten item, okolo ktorého sa tu bude točiť aj na jednej, aj na druhej strane. Giant's Ring na Ramzesovi. Force Booty bude mať Thompson. No, ďalšie itemy tam zatiaľ ešte tier 5-kové nemáme. No, Falconovci budú teraz chudáci staknutí iba v tej bázi. Jo, tá Luna s Divinom. Bez Divinu ich tam minule normálne rozsekol Vapool. Teraz s Divinom to bude ešte o niečo rýchlejšie. Oh god. Oh boy. 65. minúta. Rozhodnuté ešte stále nebude. Oh, napäté ako trencle. No a keď mnohí z nás by radi videli samozrejme tie doty čo najviac a videli by sme tu radi nejaké tie game number 3. Tundráci teraz majú na ďalších 3,5 minúty ako dosť veľký win condition. No, nebude tam ešte buyback na Thompsonovi stále na ich strane. Pangolier, ale na druhej strane v Maurinových rukách nemá 5 minút buyback. Jo, takže, no, tu mnohí nemajú ako skoro 5 minút buyback. Akurát teda to má zodpovedne Oliver, na druhej strane to má Pure. Má to tam takisto aj Ramzesovský pán.
Tu už ale sa nemôžeme ani baviť o nejakých ďalších itemoch, teda mohli by tam všetci možno nakúpiť sneakingovi, ten má chudák za tých 65 minút konečne aspoň jeden Aeon disk, that's it. Chcel by tam ešte Shadowblade, aby to mohol niekde v invize akurát nenápadne sa schovávať. Oh, ne, Saxage našiel Seerstone. 350k range a pure, už vyzerá, že má go time. Už tam prišiel s tým divinom len tak ako nenápadne pozdraviť, procnúť práve tie mirror shieldy. Rád už tam príde len to zdržiavacie tornádo, aby tam znepríjemnili Oliverovi toto celé. Ten nakoniec ale tou mantou spadol do toho bremblu nepríjemne. No a pure ho rovno pôjde vyskúšať, rovno si príde iba nenápadne po Raxitu, ale prichádza Maurin dozadu, chcel ich tam vychytať zadu, ale bohužiaľ tesne. Ten Rolling Thunder nebol dosť rýchly. Tundráci to stihli vybekovať, pekný zaujímavý pokus od Maurina prekvapiť. Teraz ale bude ďalšie 35 sekundové okno, ktoré môžu ísť tundráci využiť. No zase podľa mňa s X-kom a Swift Blinkou tam môžu kľúci vyčkávať, môžu kľúci procovať Linkeny, Lotus Orby. Tam proste celku trvá, kým tej Lune dajú spell, aby jej procili Linkenu, spell, aby jej procili Lotus Orb, spell, aby jej procili Mirror Shield. A až potom tam možno Oliver môže dať ten Link, jo. To je akoby už celku ako nemožné, ale počkať, Weidmona našiel Amar, ale zase si to vrátil. O ne, Amar momentálne nemá ani buyback, on na to nemá goldy, bude tam ešte chvíľku zachraňovaný Skitter, teda môže ísť aspoň posostať Pura. Posostalo celku dobre, ten stratil polovičku APček, ale teraz Oliver musí ešte fajtiť ďalej, vybral si práve Ramdesa, ale predsa len do 40 APčka mi bude celku tučný Thompson. S backupom sa práve do Olivera teraz momentálne otočí a ten bude ukontrolovaný Saxom. Buyback síce má, ale Falconovci strácajú tie nádeje. Pure prichádza na ďalšie kolo, tým divinom to pôjde tráť úplne. Tým Tundra eSports idú po upset, idú Falconov zhodiť do overbracketu. Idú sa postarať o ich veľký, tučný úspech. Sám Oliver Lepko tu stojí proti celému týmu Tundra a nejde nič. Krásne Pure ukázal, čo je Luna schopná aj v late game. Trvalo to 67 minút. Absolutne brutálna ukážka Doty. Saxage dokázal, že pomstil viac menej to, že aj keď môžu byť chlapci najlepší kamarádi, vyhrali spolu predsa len nejaké TI, tak Saxage ako stand-in porazí jeden z najsilnejších tímov sveta. Sklamaní Falconovci sú z nejakého dôvodu. Pure normálne od šťastia aj plače, to je až neuveriteľné. Teraz budú mať 4 dní chill time, sú v top 6-ke, zahrajú si v tej hlavnej aréne, chat. Tentokrát, aj keď sme väčšina možno Falcons fanboys, poďte tu dať nejaký poriadny klep pre Pura a pre celý tým Tundra eSports, pre Thompsona, Saxtiča, Weidmona a Ramzesa k tomu. Oh my god, ani tomu neviem normálne uveriť. Tým Tundra eSports poráža tým Falcons. Na sneakingovom pohľade teraz tie oči skoro vyočil, pomaly mu vypadli chlapcovi. Ja sám som podobne zarazený. Neuveriteľne, ale musíme uznať Tundrákom, že to bolo fucking well played. Za mňa normálne Weidmon by si zaslúžil nejakú špeciálnu cenu za wording. Ja neviem, či ste to videli akoby mojimi očami ako celku podobne, ale tam proste každý ten vision od Weidmona proste tam im vyhrával tú hru. My v tom early game proste tam wasteli reálne 10 minút času Falconi len kvôli visionu. A ja fakt proste smekám, Tundráci ukázali teraz niečo neskutočné, poďme si pozrieť pekne, krásne. Jo, aj nejaké tie highlightičky. Poďme si pozrieť tie late game fighty, kde tu ten save na Amara to tu ešte proste vychytal. Tu proste ho potom damageovali tie ilusky, tu Amaro ostalo tých 100 HP. Oliver medzi tým. Jo, tu akurát proste ukontrolovaný dokonale Saxage. Jo, to tam zahral. Oliver tu prišiel síce akoby na to druhé kolo poriadne. Jo, ale tam už oddelili ten Link. Tam už potom si to ako vykontrolovali celé. Tu získali potom ten Aegis. Amar prichádzal dozadu, aby tam konečne niečo vytiahol. Tu si vrátil ten Doom, vyhantil tam ešte Ramzesa. Jo, ale Purik tu stihol pekne doma. Tým Manta dodžom, ale podľa mňa akoby tam akorát nestačilo to X-ko dosť dlho. Teda akoby to BKB tam bolo. Takže, wow. Pure. Ty kráso, ale tento výkon celú túto sériu je hodný, podľa mňa top 6, úplne 100%, ale toto bol ten push. Toto ma zaujíma najviac. Tu uvidíte ten náskok. Tu 20 sekúnd ešte nebola tá Luna. Tam reálne Saxage vyhral túto hru tým zdržovaním na mide. No to
potom urobilo ten rozdiel. Pozrite na to, za 10 sekúnd tam bude tá Luna. Oliver tam proste mlátil s celým tímom do toho trónu, ako to len išlo, ten ich púži, ale úplne nulový. A tu som si hovoril, že tá Luna nejak ako vyčkáva. Tam Oliver bude mať ešte času dosť, tá Luna to tam sama nemôže ísť vyrúbať. On tam ale vyportil za nich, prišiel v invize, proste tam akurát rozbehol vláček, dal tú eklipsu refresher a tu prídu tie glavy, ten damage. Neskutočne, no tam rozsekal, jak tam boli všetci nahromade. Absolutný game changer. A táto hra sa zapíše do minimálnej histórie tohoto ročného TI. Toto bola hra hodná toho upper bracketu. Toto bola hra s divinami, s mirror shieldami. Jo, tá situácia tu, pozrite na Pura, ten to ani už nezvládal mentálne pomaly. Sa snaží to ako udržať pod pokličkou, ale úplne je jasné, že to bolo crazy. Jo, tento move zase, jak si tam vrátil cez ten Lotus Orb, proste Weidmon zase mal reflexy kobry, tam reálne si chudák Amar vrátil tých posledných asi 5 doomov, ktoré vyhodil. Tuto vyzeralo, že Pure bude mať už dosť damage, ale nakonec tam Creed ešte zachránil tým Windwakerom Skittera, ten sa snažil urobiť nejaké záležitosti, jo, Maureen chudák potom v tom lejte, proste ako sa snažil robiť bordel s tým Pangom, už tam ako impact nebol pomaly whatsoever. A tu už je ten úplný záver, tu už bude osamotený Oliver a Team Falcons, ktorí už teraz vedia, že padajú do lower bracketu. Veľké prekvápko sa teda deje a druhé najväčšie prekvápko, aké zatiaľ na TI máme, prvé bolo, že Nauncovci zhodili Spiritov do loweru, druhé prekvápko, že Tundra Esports, ako reálne za mňa ten čierny kôň tohoto turnaja, sa dostala rovno do top 6. A Falconi síce nevypadávajú, ale budú musieť sa prebojovať tým lower bracketom. Nebudú mať 4 dní chill time. Nebudú tam relaxovať podobne ako Liquidi, podobne ako Tundráci. Ne. Absolutne ne.